Už můžeme mluvit? Jo, už sa aj Super. začína streamovať. Dobre, takže ako vidíte, už som naspäť, proste takto to funguje, proste ja si to nahrávam pomocou tohoto livestreamového softveru. Prečo som zastavil livestream a znovu pustil livestream je to, že som chcel, aby Ahoj mi to všetkým, to vlastne sme resetli. resetlo. Streame, Ako majte vidíte, sa, teraz peace. kontrolujem to video, takže chcel som, aby mi to resetlo, proste aby mi to nahralo do samostatného súboru, aby som ho len uploadol vlastne na YouTube, takže ideme na to. Poďme na to, upload, odovzdať. Sorry, že som taký ubehaný proste, lebo fakt teraz sme si to kúpili proste vďaka Tomášovi. Som si to mohol kúpiť, pretože ako hovorím, kreditku mám vyždímanú proste a cez účet sa to zaplatiť nedalo, takže mi to vlastne kúpil Tomáš. Takže ďakujem ti Tomáš, že si mi s tým pomohol. Pohodě. Takže, ako vidíte, proste uploadujem už to video, idem ho pomenovať. Streamujem Guns of Icarus. Nová a super hra. A ešte im tam hodím môj twitchacký link, takže toto je môj twitchacký link, edit tam nemusí byť. Dobre. Dobre, je to uploadnuté, mali by ste to už mať v subboxoch, proste tým pádom by sa nám sem malo nasypať pár ľudí proste z mojich subscriberov, dúfam, že dneska tu budeme v hojnom počte, pretože táto hra stojí za to. Takto som sa nebavil na žiadnej hre za posledné 3 mesiace určite. SimCity ma spočiatku moc nebavilo proste, takže SimCity s tým by som nepočítaval. No, vítaj Firo, ja som ťa ani neprivítal, proste len som ťa sem prizval. Ježiš. Úplne som ťa odignoroval. Já jsem to hrál dneska jakou dobu, prostě vstanu, stáhnu to v 6 ráno, potom to hraju 2 hodiny, dám přestávku, zahraju vodku a zase to hraju. A jsem no. Na Ale. otázku vlastně od Luboša Frosta, cez ktorým sa to nebude dať stiahnuť, je to onlineovka, je to čisto onlineovka, ale nie je to drahé. Do 21. je akcia, že to má polovičnú cenu a stojí to vlastne 9,50, takže 22. myslím. nerobím to moc rád proste, lebo nechcem vám slúbiť proste, že s tou hrou budem hrať 20 rokov proste, ale takto som sa nebavil strašne dlhú dobu proste. Takže rozhodne si to kúpte, ak sa chcete minimálne týždeň, dva so mnou pozabávať, lebo toto bude na livestreame najbližšej dobe proste. Kašľam na SimCity proste. Budeme mať samozrejme SimCity, viem, že ho máte radi proste, ale z tejto hry sa bavím, takže poďme si ukázať vlastne, čo je na tej hre zaujímavého. Takže, zistil som, že mňa moc nebaví ten inžinier, takže vy dvaja inžinieri, ja môžem byť proste gunner a necháme niekomu inému zatiaľ kapitána na túto jednu hru, ktorá bude trvať tak 20-30 minút. Alebo si ho vezmi ty, ako chceš. Já už jsem to měl, já vím, jak ovládat tu loď, za kterou jak pořádně hrát. Takže ideme proste tak, že ty budeš kapitán zatiaľ. Ja si prevezmem kapitána neskôr, proste ja si chcem trošku obchytať tú lodičku a tak. Tá hra je cez Steam, áno, nájdete ju na Steam, ako vidíte hore volá sa Guns of Icarus Online. 9,50 momentálne, 50% off, je to stále len beta verzia. Nie, už to není beta verzia, už je to version 1.2, kedysi to bola beta, keď som videl video, takže už je to asi normálna verzia, ale ešte to není úplne uvedené na trh, hovorili, že to uvedú na trh proste úplne so všetkým až najbližších 3-4 mesiacov. Teraz na to bežal Kickstarter, pre tých, ktorí nevedia, čo je Kickstarter, ja klapnem teraz. Vidíte všetci toho Dolor Evans Game? Tak už ho nevidím ani ja. Tak kam Na jakou půjdeme? místnost teda? No, přesně. Viete čo, dajme si, dá sa tu hľadať proste, ešte sa Dá. nevyznam v tomto onom. My... Chcem, aby sme hľadali európske regióny, aby nám to nelagovalo, lebo boli tam Dole. nejaké problémy s lagom. Dole, Dole, počkej ma. location, Afrika, Amerika, Antarktika, Ázia, Atlantický oceán, Európa, hurá! No, zelené sú vlastne plné hry už, takže tie nás nezaujímajú celku. Takže poďte na toho Dariatgestahl Ja už Game. jsem tam. Dobre, takže všetci sa natrepte do tej poslednej za krešíkom proste. Dobrá. Ako Jo. počujete, proste budete počuť aj iných ľudí proste v tom lobby. Okay, so can you change your team because we would like Bonga Axis to join us instead of you? Fira je kapitán, wow. Áno, Fira nám to zhnojí. Ano. Fabrizio, can Ale on to you nejde leave, kapitán, please? to We je úplně have stejná one klasa friend jako who would každý like to ostatní, join ale instead of já si you. musím navolit loď, počkat. Já Jakou musím chci to loď? vybalancovat ty zvuky, lebo toto je velmi těžké Thank you. prostě na Thank you very streamovaně. much. Takže já si stiahnem zvuky trošku z hry. Jakou chcete loď? Já Nějakou si... s hodně zbraněma nebo rychlou? Víš čo, já idem za Gunnera pravděpodobně teraz, já nevím, co robí přesně Gunner. Fabrizio! Hej, Fabricio! Krása! Dobre, takže ja si hodím gunnera, ako vidíte, proste... Ale to už je ten... Takže Máme budeme Joshi mít dva the Kid, to gunnery. bude náš retard v týme pravdepodobne, ale momentálne je lepší každý než ja proste, lebo fakt tú hru som hral prvú pol hodinu, proste prvú hru sme hrali a prehrali, proste teraz s Valšinom videli ste, ako sme ju vlastne prehrali.
To za to mohl Michael, víte? No ano, já jsem za to mohl. Lietal jsem tam a nevěděl jsem, který je hasák. Gunnera jsem ještě nehrál, takže já nevím vlastně, co robí ten Gunner. Vím, že on má prostě nějaké silnější... Vím, že má strelu, kterou keď vystrelí, prostě tak mu to zpomalí dělo a poškodí mu ho, ale je to strašná šupa. Moja, vaša úloha. Vy, čo je vlastně ten čtvrtý v našem týme? On je inženýr. Gunner. Sakra, máme dvou Gunnerov. No. Takže jako vidíte, prostě já mám vlastně len kladivo a dalekohled. Dalekohled tejto hre funguje na spotovanie lodí, prostě ako si ju približíte prostě a spotnete si ju. No toto je modrá loď, takže to vyzerá skôr ako keby to bola naša flotila. Keď sa pozriem na tabulátor, tak my sme v modrej flotile, ako vidíte. A ta loď má aj jemne modrý oteň. Takže ja sa budem snažiť vyhliadať prostě teraz iné lode. Vy si ty si uzajmi nejakú pozíciu. Zober si, ty si inžinier, že? Jo. Tak chod dole do podpalubia a já budem si brát prostě tyto zbraně. Tento Joshido Kid má vlastně vrat, takže já jdem s tebou do podpalubia. Tam je jenom motor. Aha. Počkat, a kde je to kormidlo? A tady. Kde je kormidlo? Ty jsi dobrý kapitán. To neřešte. S tebou to vyhrajem. Dobré, ale kde mám já nějaké zbraně? Načo tu máme dvou zbrojčíků prostě? Já jdu dopředu, i když jsem inženýr. To chce engineer radši. A tam je flame, to jsem udělal. Dobre, to vidíme, s tým tam nedostrelíš, počkej, já si zoberem tyto bočnou zbraň. Počkej, toto je Fira s kormidlom. Už si ho našel, vidím. Nevím, ale vypadně, jo. Dobre, ale what the fuck, já jsem gunner a tu mám obsluhovat prostě jeden plameňomet a jednu tuto hovadinu? Tu není viacej zbraní, jo, tu ještě zadná zbraň. Hej, podívejte se za náma. Nevidím. Ten rým. Jo, aha. Pěkná loď. To vypouštím já. Jsi dobrý kapitán. To je taká clona vlastně, aha, chápem. Jo, vidím, za nami je nepriateľa. Piu, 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 piu. Počkej, tady něco je vpravo, počkej. Já ho nemůžem trafit, jak to strýla, kam? Počkej, já tam musím nějak nemůžit. Ale vážně, že se pozrite, jakým to úvod strýla. Jo, počkej, to je za náma, ale před náma je loď. Michael obsluhuje velkou krávu. Dobré, nehajte mi ten plameňomet, jdeme na tu loď před nami. Fuck you, bitch. A co mám dělat já? Jdem do ní nabourat, pojď. Jo, jdeme, a... držte si šuliny. Naraz. Takže tak no. Ľudia v streame, dajte mi vedieť, koľko vás tam je, pretože ja vás nevidím proste zase z nejakého drbnutého dôvodu proste Twitchu, ale dajte mi vedieť proste, čo si myslíte o tejto hre, či sa vám to zatiaľ páči proste. Grafika tej hry hodnotím na jedničku, proste strašne sa mi ľubí táto grafika, pripomína mi to vlastne oni. Ktorú teraz mám strieľať? Čo mám tu vlastne dole za náboje ešte iné? Dám do toho nejaké iné náboje. Otoč to, Firo, otoč to! Ale počkej, ja chci na toho borca, co je pred náma. Tu na není žiadna zbraň, bohatstvo? What the hey, fuck? Hej, nám sa rozpadne loď. No teď jo, ja už jdu opravovať motor. No to teda brzo. Fuck! Mne rozstrelili tu zbraň proste, ja nemám z čeho strieľať. Predu mám ten blameňomet proste, ale... Tak si to oprav, ne? Však opravujem, ale ja nemám hasák, takže hasák musí inžinier. A toto není ono, toto je gulomet, super. Mám nejaký gulomet, prečo netriafam? Aha, to není gulomet, to je plameňomet stále. Počkej, mne sa zdá, že couvám. Možno si profik, no už sme červení. Práve sa to rozpadne. Do podpalubia, rýchlo! Jedna! Jo, máme to, máme to. Opravili sme to. Hej, niekto, asi vypadlo motor, ale... Lavý motor zadný proste je v prdeli, ten opravím ja, ty oprav ten druhý. Už je. Dobre, máme to. Super, zachránili sme to. My se točíme do kolečka. Armor, idem, bežím. Počkej, já pojedu pryč nikam, ať nás to nezabije. Kapitán! Lavý zadný motor, už si ho opravdu vidím. Jo, ty už jedu naštěstí. Dobré. Ako jsme na tom s tým... Jo, Firo, otoč to dobře. Čo je tam ten spodný bar prostě na tomto motore, čo s tým mám robiť prostě? Můžeš přepínat nějaký mezi možnosti střílení nemyslím nebo to, návěr. Nemyslím to, já myslím ten při tej, keď opravuješ tu no, tak jsme to dostali. No. Firo! Fira náš úžasný kapitán. To je blbá loď, já se si nezidí, no. Ona je dobrá prostě, ale ona je rýchla, s ním musíš fakt prostě len tak okolo něho prefrknout, prostě navalať mu nějaký damage prostě a odísť. Ale my máme to, no, motory pryč. To je to, my máme na hovno prostě posádku, protože hen ten Johnny the Retard se rozhodl prostě i zase za gunnera na zbraň, na lodi, která má jednu, druhou, třetí zbraň a jinou tu nevidím. Do podpalubia se nedá jíst, takže
Naša loď má 3 zbraně a 2 gunnerov, takže strelcov, čož je na hovno. No, ale mne sa buď zastavil chat proste v streame, alebo na nás kašlete všetci. Refreshujem proste, pozerám, či sa, čo sa tu deje. Typujem, že 90% ľudí odišlo, pretože každý chcel SimCity. Nehnevajte ma. Ale... Pozrieme sa z môjho hlavného počítača na, Sims, na náš Twitch, pretože možno mi neukazujú aj o nich komentáre alebo čo. Takže máme koľko divákov? No tak. Je nás tu 7, no tak to není moc dobré proste, ale čo už. Možno sa to časom rozbehne, možno ľudia nemali čas proste, ale tak či tak zvykajte si na túto hru, lebo ako vidíte, bolo sa na nej úžasne. A je nás tu 10, čo vidím už teraz. Pravý motor, dobrý. Pravý motor, dobrý, dobré. Dobré, že nám to hovoríš. No, tak ty vodu, Michael tady nic nedělá. Už dělám, ticho tam. Fira tady úžasně řídí loď. Ano, Fira netuší, ani kam jde. Ano. A pojď, dole, pod nami rovno, pod nami rovno. No, ty vodu. No, motory, motory, daleko. Všechny motory. No, neřeš, to ještě to. Fira, ty používáš tu hovadinu, která ti ničí motory prostě na to, aby si dostal speed. Proto se nám kazí ty motory. Tak to nepoužívaj tolko. Používaj to iba fakt, keď potrebujeme utiec prostě, alebo keď potrebujeme někoho dobehnout. Počkej, tak já si protože já potom nemůžem střílet, já to musím potom opravovat tiež. Tak já to nechám zaplý a nechám to jet, já to budu opravovat ty motory. Ono to jede samo. Však ano. Tak já taky můžu řídit, jo, tak jo. Toč doleva, toč doleva, toč doleva. Dobře. To je to druhé lavo. Já vím. Někdo mě zebral můj loď? Já ne. A už doleva, doleva, stále doleva. Dobře, dobře, jdu. Tak jo, Fira šel. Ještě? Ještě, ještě, ještě. Tak a udržuj, udržuj, udržuj. Prebijám. A už mu to tam sypem. Už to tam chytá, už Ačka, to tam chytá. Na druhou stranu. Dobre, teraz ještě, no. Oni po nás tiež strieľajú, ale to je jedno. To je rovnaký papier, ako sme my. Počkej, Sakra, kam strieľíš? Jo, tam ty, aha, tak to strieľíš tam. Počkej, ja som zařadil zpátečku. Pro boha Fira, ty vodo. No tak ale, to už netrafí, teda, že out of range. Wow, chytili sme tu strašnú šupu, poďme to opravovať. Balón je v poriadku? Jo, je to, kostra je dobrá, ale kde je balón vlastne? Jo, tu je balón. Tam ten kompresor. Takže aby som vám vysvetlil vlastne, práve si prišiel o to, čo v tejto hre ide. My máme loď, ako vidíš. Som tu, Fira je tu proste tu na ako kapitán, to je ten, ktorý vlastne v skutočnosti ani nevidí, kam ide. Potom tu nám máme vlastne Valdštejníka, dneska sa volá ako Krešík a toto som ja, ako vidíte, teda nevidíte, pretože som first person. Takže, ide tu o to, že my sa fajtíme s balónmi, musíme opravovať tie balóny, musíme po nich strieľať. Ja som momentálne rola strelca, ako vidíte, s týmto tam nedostrenul, lebo to je plameňomet. No, tak s týmto by som tam dostrelil proste, ale tu nám máme retarded kit. Takže to sa nebude dať tiež proste. Ty vypadni proste, ty mňa nechaj strieľať, lebo plamenomet, ja si tam ukážem. Plamenomet, plamenomet, Michael, plamenomet. Ja ti kašlem plamenomet. Ale ja som na zadnej. Vidím před náma loď. No však, ale to si chytí ten retarded kit, nie? Ja si zoberiem túto a toč to doľava, aby som ho dokázal trafiť proste. Natoč mi ho vždycky... Vždycky pravý bok otáče voči tej lodi proste, aby som ti dokázal dať nejaký support proste fajtenia. No, balón je opravený, pozrieme sa na konštrukciu. Toto je konštrukcia lodi, my to musíme opravovať proste, keď do nás strieľajú. Toto je náš balón proste, keď nám ho poškodia proste, tak to vlastne tu nás sa opravuje. Ako vidím, je tam niečo trošku pokazené, takže počkáme, vidíte, nabehol na tom ten cooldown, proste to znamená, že sa opravuje, teraz keď sa k nemu vrátim, proste ho môžeme opraviť do maxima, lebo sme zase schytali. Vidíte naľavo dole červená ikonka, proste to je, že máme odpásené nejaké dielo, treba ho opraviť proste. Armor, dobre bežím. Treba to uhasiť, uhas to. Retarded kit opravuje, keď to nemáme uhasené, musíš to uhasiť. Hej! Ej, nejak sa mi zastavil motor, ale... Valštejne, chod to uhasiť, ono to stále horí. Už jdu! Ako vidíš, ja to môžem opravovať teraz proste, ale ono mi to stále horí a ja nemám hasák proste, pretože to má iba inžinierská klása. Ja mám proste skôr strelecké dovednosti. A my sme v prdeli. Nám všetko ide do keľu. Toto neopravuj. Vyser sa na to, poď, balón je v poriadku. Motory, zadné motory. Do na ne. Já se to nechce otáčet nějak, nevíte čím to bude. Tak když máme zničený motory. Jdem do něj racovat, kde je?
Ak píšete do chatu, ja som videl posledne iba od checker.cz hlášku proste, a nevidím, že by niekto tu naplakal za SimCity. Pokiaľ hej, tak moc vám nepomôžem, proste dneska sme si povedali, že už by bola nuda proste robiť SimCity zase druhýkrát vo víkende, keď ten náš region už je skoro hotový proste a ten open region proste budem robiť v stredu tohto týždňa. Ale proste už si zvykajte na to, že proste ja nie som len hráč SimCity, proste budeme hrať aj všelijaké takéto hry. Táto hra je super, super zábavná. Samozrejme, ak si ju niekto máte, alebo si ju niekto plánujete kúpiť, dajte mi vedieť, pretože 4. do týmu by sme potrebovali. Rozhodne na pozíciu váš kapitána budeme niekoho potrebovať. Pretože ja tento kapitán tu na... Pozíciu kapitána. Áno. Vidíš vôbec niečo cez mňa? No, takže ako vidíte, proste Fira nás tu, one, prechádzame tu na výletnou plavbou, proste nefajtíme s nikým. Takže ako vidíte, proste je to super hra, je to zábava, strašne sa na tom bavím, vidím hen tam nejakú loď. Skúsime ju dostreliť proste, ale toto má strašne, strašne blbý range. Pozrite, ako to debilne lietajú tie náboje. Firo, čo robíš, bože? Uvedomuješ si, že ten je nepriateľský, ináč mimochodom, mali by ste spotovať, alebo ja by som mal spotovať proste takto tie lode vlastne, že si na ňu približíte tým ďalekohľadom a kliknete. Henten z modrý je náš proste, iného tu nevidím proste v okolí, snažím sa spotnúť toho posledného. Tu je, takže, ako vidíte proste, no ako sa to spotuje vlastne? Kliknutie mi nefunguje, no už klik, funguje. Čakať, hore mi to píše. Left click to spot enemy, right click to lower scope. Takže dobre, takže ja ako som hovoril, ľavým kliknutím. Takže už vidím, že tu píšete niečo, takže koľko stojí momentálne do 21. je zľava na tejto hre a ja tá zľava to... je na 9,50. Poďte tento balón v plameňometu, chytoj, chytoj! Michael. Michael. Žer, čo chceš? Táto sľava je ešte do 22. Tak super, som sa pomýlil jeden deň, sorry. Takže do 22. máte zľavu na polovicu, proste čože 9,50, proste je to vynikajúca hra. A môžeš, dobrý. Do nej, Michael. Ja do neho idem jak svinia, len prebijam teraz, dávam si tam nejaké trojité nápoje. Firo nahoru, Firo nahoru. Ono sa tomu nechce moc. Doľava, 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 toč, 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 toč. Dúfam, že to je ľavo. No, on je nad nami priamo. Ja ho nedokážem už chytiť tu na. Mám nejakú divnú senzitivitu, takže s týmto vám moc nepomôžem. Motor vzducholoď, teda balón. Všechno. Kde je, kde je, kde je, kde je? Myslím, že sa nám to rozpadne. A hoří. Opravujem armor. Já utíkám, já padám radši. Ahoj. Kam jsi šel? Sakra, mi to spavnulo na ty lodi. Dobre, už jdem ten balón, neboj. Počkej, ty kde je kormidlo? Dobrý, zvládame. Dobre, zase potom vyfuluj ten balón do maxima a ten armor zase schytal. Takže ako ste videli, keď som strieľal s tým plameňometom vlastne do balónu toho oného, tak tie balóny aj černali, to im vlastne ničilo ten balón a to im dovolilo, o to začali klesať proste. Vybuchnú vtedy, keď im zničíte balón proste a oni buchnú o zem, alebo im zničíte tento armor proste, čo vidíte tu na tých pár trubiek, čo vlastne opravujem. Neviem presne ešte, ako to funguje na inžinierovi, lebo on tam nemá len kladivo, on tam má aj, neviem prečo do toho stále buchám, keď už to hotové. Hasičak tam má. On tam má aj hasičak, ale má tam aj Francúzak. Ten Francúzak neviem presne, čo robí, takže nájdi nám niečo na fajte, nie proste, prebehneme okolo niečoho, pokropíme to. Škoda, že tu máme tohoto typka proste, pretože to je úplne zbytočný ten gunner, to by som všetky zbrane dokázal zvládnuť. Nechaj mi tú zbraň. Kde je, kam zmizol? Tu je. Henten ho dokáže pokropiť, proste nechaj, ja si zoberiem zadnú zbraň a... Doprava, či doľava, ty to točíš do okolečka jeho proste, ale ja ho potrebujem za zadku. Jo, Firo, nech to tak, jo. Ja ho tu na nechytím, proste Firo, myslí na to, že máš zbraň, najsilnejšiu zbraň na pravo a vzadu, takže buď ten pravý bok do neho točíš, alebo zadok proste, alebo najlepšie ho mať proste v tom slepom uhle proste vzadu. Ja si idem opraviť túto zbraň. Jo, plamenomet, rýchle, oprav sa. Dobre, plamenomet máme kde, na ľavo? Tady, vepředu. Vpredu, aha. Ja furt zabudám proste, a kde je ten gulomet? Tamhle. Ten je zadný, aha. Dobre, takže plameňometom ideme do neho, pozrite, schytáva to, super. Jo. Super, on sa ešte aj blbo točí. Jo, ten je náš, ten je náš. Nenarážaj ho, toč doľava. Ďalej. Lavo. Nahoru, Firo, nahoru. Ale se tomu nechce. Zvedni to, prostě to zvedni. Ale já to krása. Prečo ideš dopredu? Já už do něho nemůžem střílet tím plameňometem. Dobře, stoj na místě. Nechod nikam.
Drž to v mieste proste a teraz chod za ním trošku. Ja nemôžu odhadnúť jeho rýchlosť. Ja mu tu flambujem prdel. No vidíš, už ide dole, točíš to má rozbitý balón proste, už ho dáva k zemi. Jo, dole, poďme, dole. Preskočíme na toho druhého. Trošičku, tak, tak, ešte tohoto dopalíme. Dobre, choď smerom rovno a neodbočuj doľava proste a potom začni odbočovať až doľava, aby je ľavá zbraň na neho mala dosah. Ja do neho šijem jak šialený, mám plameňome, tak si do toho dám ohnivé náboje, to sú tieto. Tak si do neho dám super ohnivé náboje, pretože máš plameňome, tak tam daj ešte viacej horľavú náboj, to je logika. Hej Doc, dobre, dobre, brzdi, aby si nevyšiel úplne z oného rangeu a trošku sa viacej natoč smerom doľava. My máme rýchly balón proste, takže ich tam pálime jak šlak proste. Neviem, či mám páliť spodok alebo vrch, asi skôr vrch. Ten už opravili, takže ideme im páliť vrch proste s tým, to je najlepší do tých plachát. Dobehni ho, choď po ňom. Wow. Ale za chvíľu trvá, než to zabere. To bol luck. Počkaj, ja naletím vedľa nej, to bude najlepší. Skôr u mňa je divné proste, že ja strieľam. Hej, brzdi. Dobrý, zostaň tak, dobrý. Dobre, presne takto ostan, takto je to pre mňa aj dobré aj pre nich. Ne. Sakra, je vepředu moc. Dobrý, otoč to ešte. Ja sa pokazil oný, takže ja si to musím rýchlo opraviť. Udrž to tak, Firo. Teraz na nich striekam vodu, alebo čo? Doprava. Áno, doprava. Ty vole, ale ty vydržia. Jo, my máme slabý ty, dělá. Oni to stíhají opravit. Když se podíváte na balón... Stoj, kam ideš, prečo odchádzame? Nevím, oni couvaj. A nejdou motory. To je sakra, opravovat. Len okolo neho kruž, my si ho tu podáme, prostě já mu budem strieľať do tých balónov, prostě to bude asi najlepšie. Jo, musí se jo, je tam zase, ale máme rozbitý kanón. Tak my toto neprežijeme, ale nechápem, ako on ešte môže žiť. Oni nejaký strašne silní sú proste, asi majú nejaký level nutý proste poriadne ten oný. Ale dostávame ich poriadne posledné chvíľky. No, takže ja už s týmto nemám ako strieľať proste a bacha Firo, pred nami je niečo, do čoho sa chystáš naraziť. Ja to práve neřídim. Aha. Tak si držte šuliny, ideme na náraz. Ty vodo, to je veľký. Držte si švonce! Možno odšiu. Naraz! Otoč to! Dobre, krása. Kde sú? Tam sú, pravo. Vekle, opravuj motory. Motory? Ale sa k tomu moc nechce, když to jde na dvou motorech, ktoré otáčí lodí. No, nahluvá to pekne na nej. Dobre, už som opravil ten pravý motor. Super. Idem na plameňomet. No, chyť ho. Ďalej. On to tam ide páliť. Už pýdol motor. Jo, ten je dead, pozrite, jak klesá. To nič neznamená. Zastav na mieste a otáče sa doprava stále. Aha, pozrite, ide k zemi. Klesním, a on cúva, to sa snažil urobiť taký úhybný manéver. Viacej doprava a dopredu. No tak. Dobre. On pôjde teraz doľava, zbrzdi. Preletíme ich. Ja im dávam dole balóny. Nech ich to hodí o zem. Poď na nich teraz, tak. A teraz udržiavaj túto rýchlosť. Poprčiť. Nechod naraz, presne takto proste, ja im tu už úplne likvidujem tie balóny, ja neviem ako ich zlikvidovať proste úplne. Slabý to. Doprava viac je to, no nemusíš. Slabý dela, ono sa to musí vyfouknúť, už sa to vyfúkuje. Sme príliš blízko pri brzdi, prosím ťa, ja už nemám kam strieľať. Dobre, idú dole, jo! Máme ich. Ne, ešte ne. Brzdi, nemôžeš ho teraz do neho nemôžem strieľať, už by bol dole. Jdu dozadu. Nemôžeš ho takto dobiehať proste, na hentých, musíš proste ísť skôr ako keby kolečko okolo neho, aby som mohol aj ja, aj on po ňom strieľať. Ale tohle je trošku nic inačí, tady sa to ovláda úplne inak. Ja to chápem proste ako, ale skôr tak našikmo okolo neho a pribrzdiť proste. No, tak teď som zabrzdil. Brzdi, no. Dobre. Neviem, či mám strieľať balón, alebo, no teraz už sa... Teraz mi nejde otáč... No, otáčam jak šlak proste, no. Jo! Jedna, dobrý. A stúpaj, odchádzame. Ne, přímo za náma. Skoro som skočil dole z tej lodi. Mám vertikálnu... mám mouse acceleration zapnutý pravdepodobne. Takže dajte mi ľudia v chate vedieť proste, ako sa vám to páči. Vidím, že nás tu je 12. Dobre, takže vracam sa naspäť do hry. Takže je nás tu 12, proste dajte mi vedieť v chate, čo na to hovoríte.
Předává, oni budou mrtví. Vidím, ale já musím opravit ten kanon. Pomůžu ti. No, nejlepší. No tak, mount. No. Jdem jim po balonu zase. Jdu po motoru. No, nevím přesně ještě, jako fungují tyto náboje, prostě pravděpodobně si dáme pauzičku po této hře, prostě ale začnem si čítat trošku o tom, išli dole, tuším. No, ale teraz už na nich vážně nemáme čo. Já jim můžem zkusit skočit na ten voní a dobít jich tam jak koně. Jdem to zkusit. Geronimo! Tak nič. To nejde. No. Dajte mi něco na střelanie, dobré? Dobré, dobré, dobrý, jo, jo, jo. Doprava, doprava, Firo. Tak, a, ne, ne, to jdeš moc, doleva. Tak. Viacej doleva. Tak. No, zhruba jsem trafil tu rychlost. Perfektně, dobrý. perfektně, perfektný úhol máš, všetko. Spokojný jsem s tebou. A dívajte, jak jim to tam sypem. Ha. Jo, cítněte. Jdu opravovat. Teraz mi nejde otáčet dělo prostě, já potřebuji opravit to dělo trošku. Jdu ti pomoct. Pojď, ej. Lebo já používám teraz náboje, které mi zasekují dělo prostě, takže teraz je to vážně na tebe, Fira, prostě na tom tvojom šoferování prostě, aby jsem do nich dokázal stále sypat. Máš to. Dík. Poho. Firo, doleva. Stačí. Geniálne. Šikovní jste chalani, dobré vám to jde. Super. Jsme killery prostě, stačilo prostě, že jsme one jedného retarda odsadili od toho děla prostě a konečně se nám začalo dariť prostě. Ak nevíte prostě, jak jste teraz len přišli prostě, tak ten retard je ten Lookout, Joshi, The Kid prostě, kterého my v skutečnosti nemáme v týme. Takže automatický gamerský no, stereotyp, pokiaľ nie si s nami si retard. Jo, hořím, zapalu. Joj, držte si šuliny, to bylo silné. Armor. Dobre, já ho nevidím, kde, mi zmizlo, hen je. Idem na kulomet. Doľava. Oh. Doľava. Ale veľmi pomalý a brzdí v skutočnosti. A potom, keď už... No ja na neho nemôžem stále, ešte doľava potrebujem. Armoruj zase. Sakra. My sme strašne papírovi, nevadí, nic sa nedieje, ale dobré šoferovanie na strane Firu, proste dobré je, že ti hovoríme, proste už aj ako potrebujem, aby si išiel. Proste, lebo ja ti musím povedať, ako chcem, aby si išiel, pretože ja potrebujem, ja viem, kde to zamierí, takže je to aj na tej komunikácii celé proste. Je to super hra, proste ako vážne sa bavím. No, a títo dvaja sú jedno telo a jedna duša. Chalani, čo o vás dvoch neviem, proste teraz ste sa tu párili, alebo čo ste tu robili. No. Takže nevím, co si myslíte. Samozřejmě záznam z tohoto streamu bude tiež. Já si vytiahnem tuto hovadzinu a začnem spotovať. Bacha, nechod cez ten piesok, protože ten piesok ti zobere HPčka, to nám zničí motory. Ty piesky obchádzaš, ty používáš jako cover, představ si to jako skalu. Můžeš jít cez to prostě, ale vidíš, že nám zatriaslo loďou prostě. A to len jsme zišli s tým maličko prostě. Keby si cez to prešiel rovno, můžeš cez to prejsť, ale máme zničené motory, takže nám daj vždycky vedieť prostě, že cez také niečo prechádzaš. Já aby vím, sme ti to začali opravovať. Dobre, nějakého nepriateľa vidíme? Jo, tamhle vepředu jednoho, ale ne. No však ano, ale nespotnutého myslím teraz. Ideme na to. Mám chod na nějakou action. Tamhle! Hej, ahoj. A tady jeden. Dáme nějakou action? Pom action! Tak jo. Ještě vidím, ako tam padáš. No. Takže ideme na to proste, priprav sa na priblíženie, toč to o 180 stupňov, ideme na toho maličkého pod nami. Uhni od ťa, ty choď opravovať, vypadni. Ty vodu, ja si chcem taky zastříhovať. Kruž ho, doprava toč a okruž to okolo neho a zarad sa za neho proste a my si ho podáme. Takže ja ho solím, jak sa dá. Hej, to je balón, ja musím zapnúť. Jo, už ho opravujem. Víš, počkat. Ako vidíte, prostě já si tiež môžem odbehnúť, prostě opraviť si niečo. Teraz ideme soliť ďalej prostě, lebo sa mi prebíjalo aj takto dielo prostě. No. A tohoto kruž prostě, čo po ňom strieľam a nastav sa tak, aby sme ho mohli... No, budeš sa musieť otočiť o 180 stupňov. Ono by bolo dobré, keby sa teraz zabrzdíš a točíš doľava. Ale čo už, no už keď to robíš takto ako kruh, prostě tak to je jedno. No, bacha, tento má silné zbraně prostě, čo po nás strieľa, já si musím rychle opravit dělo, protože já si vlastně odstavujem dělo samotně tím, že používám ty náboje, které mi to robia. Ono to horí,
Ne, ne. Rozpadne se nám to. Armor. Jo, oh, armor. Oh, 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 oh. Jdu na to. A já? Mě horí, takže len to opravuj. Mhm. Dobre. Super. Ještě motor. No tak, chyt to. Aj bože, prohráváme. Armor, armor, armor. Chod, běž armor. Tam, běž tam, běž tam. Já jsem potřeboval ofenzivu prostě, já jsem myslel, že to stihnem opravit prostě a začnem to do nich těž solit prostě, no čo už. Jsem tam šel taky. Ty nikdy nenehávaj ten armor tak, jako si ho nehal, ty si ho nehal na jednom HPčku skoro prostě jako a odišel si od něho, ty tam musíš zostať a vyfulovat ho prostě. Ne, když je ten žlutý, jak by to žlutý kolečko, tak už do něj nemusíš mlátit. Však ano, ale to kolečko ti to zvětší možná o 3 polička, ale ty tam máš ještě další 3 polička, že to dáš do plného HPčka. To jsem myslel. Že ty tam musíš počkat ten cooldown, alebo počas toho cooldownu dať opravovat prostě balon například, že takto si behneš, opravíš balon, tam ti nabehne cooldown, nabehneš sem, dáš opravovat toto prostě a můžeš vtedy prostě odísť někde preč. No, vždycky udržiavaj tyto věci do fuly. To je to, že keď budeme mať čtvrtého chalana mimochodom, ak někdo to bude mať tu hru prostě a bude si to chce s nami zahrať prostě teraz, tak mi napíšte to četu a píšte něco v čete, vyjadrujte se trošku, pýtajte se o tej hre prostě, někdo nie ste tak ticho prostě. Tak prostě, to jsem chcel povedať, že nevím, co jsem chcel teraz povedať. Jo, potrebujeme vlastně štvormečlenný tým, prostě my máme teraz dvoch gunnerov, prostě jedného inžiniera. Potrebovali jsme to opačně, toho gunnera, jako vidíte, zvládám, prostě inžinier může zobrať prostě plameňomet a být užitočný prostě, ale v skutečnosti těch inžinierů treba dvoch do toho týmu, prostě no tento idiot si tu nás zobral prostě gunnera, keď už já jsem bol gunner. No, to můžeme být 4 kapitáni potom už. No, bacha, bacha, na tu spodnú loď, aby nás nejako neobkružila, prostě poďme po tejto, po ktorej strieľame. Ja potrebujem, aby si, išiel teraz čo najbližšie k nej, prostě ja teraz do nej strieľať nebudem, ja idem opravovať tie motory. Aby si mohol vôbec, no tak, ale my tu neprežijeme, lebo mi nás obkružilo niečo, daj vedieť, čo nás obkružilo. Skontroluj si tie veci, však ty si na tom mostíku. Jenže toto máš aj blbú loď, kvôli tomu, že nemáš mostík prostě na nejaké vyvýšenine. Ja som zvolil blbý loď, ja zvolím inou příště. Mm-hmm. Tam má 4 těžké kulomety, ty nejtěžší, co tam jsou. Zdarec Rirdon. Takže toto ještě musíme dát do fullu, zase nám to pokazili, no my jsme dead. Ne, nejsme. Jsme, já pozerám, že nás to vlastně šupe tak strašně. To bylo headfair? Motor. Dobrý, motor je teď. Kašlem, já jdem, no jdem. Já mám levý, teda pravý. Sakra, hoří, hoří armor. Choď ho uhasiť, ja tam dobehnem hneď ako opravím ten motor, aby sme mohli ísť preč. A ty nie teraz, jo sakra, prečo ja to trenuješ, dobre, teraz je to fajn. Dobre, ja si idem opraviť tú prednú zbraň. Zadná zbraň je opravená, opravte mi ju a utekaj priamo rovno proste, netoč sa, nenapadaj žiadne tanky, nehaj nám proste čas, proste kým si opravíme všetko. Lebo ako vidíš, máme väčšinu systémov proste mimo. Ja to teď neřídim, ja opravujú. Aha. Jako, to se musí někdy udělat, protože jinak taky zdechám. Opravíme všetky zbraně, teraz ještě motory jsou znovu chytěné, takže musíme opravit i ty motory. Jdu na motory. Tak, já jsem to nechal vyplýt. Dobře, jsme ready. Jsme combat ready, takže můžeme jíst. Ale ten engineer má i, že může buffovat ty itemy, že jsou lepší potom. To nevím. Že prostě armor vydrží víc, že se nemusí tak často opravovat a takové věci. To asi až potom, když máš vyšší ranky a lepší ne, dobré. Ne, tam nic není, jako na si můžeš pravo, napredu prostě čo tento to zase prostě robí? Ty jsi idiot gunner, prosím tě. Na čo si bereš to, co může ovládat skoro každý? Bohatství. Sakra, jdu opravovat tu firmy řídit. Já jdem robit ten balon, protože balon nám no, přesně. Máme problémy. Dobre, už to opravuje debilný tretí gunner, prostě ano, 40 to opravujeme bohatstvo. Přímo nad náma, mám nás. Trošku to motory chytají, ale to je detail. Wow, chystáme se na naraz. A nie, dobre, dobre, ideš dobrým uhlom, zabrzdi trošku. Hoří to všechno. To nevadí, aspoň skončí hra. Balon, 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 balon. Čo chceš ty, aby nám skočila hra prostě, to ještě jsme schopni vyhrať prostě, však my jsme dali sami dole dva balóny prostě, teraz dáme tretí. Wow, prosím! Já si prebíjam lepšie náboje, nevím, čo jsou tyto náboje, ale určitě jsou lepšie. Doleva potřebuji, aby si išiel, nevidím tam. Já jsem na pravo boku. A já jsem chytl o ten, o nějaký nesmysl jsem si. Já chápem. Stále ho nevidím a nemůžeš ani tak manévrovat, aby som ho viděl. Můžeš, můžeš, můžeš. Dobre, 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 tak to ostaň, můžeš ísť viacej doprava, keď chceš. Bomba.
Ideme mu po tých balónoch, jo, bacha na naraz, držte si šuliny. Nech vám neupadnú. Díkneš to třikrát a furt je to zábavné. A rozpadl se nám armor. Armor. Opravuj armor, já ho dávám dole, už pojde dole, pojde dole, pojde dobrý. Dole. Armor je. No tak, zasekla sa mi nejako zbraň. Dobrý, armor je v pohode. No tak, ešte ten maličký balón, proste chcem ho dať dole, úplne ten balón mu chcem zničiť. Jak je to úplne vyfouklý už na púl. Mhm. Ale ono to už viacej vyfúknuť ani pomaly nejde, proste ako vidíš, že ja mu triafám teraz tej balóny, proste na schvál, aby išiel dole. Lebo on keď pôjde dole, tak sa rozbije o zem, proste to je najlepší druh killu, proste čo môžeme spraviť. A ešte nech nám ten asistuje. Povedz cez kapitán, že assistance please, proste daj mu to tam. Cez X-ko. X-ko je s nami chat. X a mluv anglicky. X-ko je s nami chat, to není s ním chat. To je voice X-kem. Potom tam, máš tam kapitán chat a máš tam voice chat. Totiž to vysvetlím pre tých, ktorí ste vlastne v streame a neviete o tejto hre moc. Ako vidíte proste, my sme tu viacero lodí, ktoré sme spoločné. A kapitáni majú hlasový chat medzi sebou proste pod nejakým tlačítkom, neviem presne, aké to tlačítko je. A potom majú ďalší chat proste, ktorý je medzi ním a posádkou. Takže on keby nám teraz chcel povedať Fíra niečo, tak stlač Fíro prosím ťa X-ko a povedz niečo. Ale ty to môžeš napsať do týmu. No však áno, proste, ako vidíte, proste keď stlačím X-ko, he's almost dead, dole vidíte. And we are dead too. Nepovídej. Ja dávam balón, ty dávaj prosím ťa, on je armor. Dávam, v pohode armor. Balón nie. Balón vydrží. To hej, no však to som videl už teraz. Sakra, hoří. Dobrý. No ale máme pekne všetko v prdeli, proste motory idem ja opravovať. Ty opravuj balón ešte, ten treba dofulkovať. Jo, dobře, sakra. No, takže proste môžete tu mať jeden chat proste sakra. Sakra. Škoda, prehrali sme, no 2 killy proste, ktoré dal proste náš tým, sme dali obidva my. Takže Firu ohodnotím. Jako sa hodnotí? Ja aj takto sa hodnotí. Palcem nahoru. Aha. Powder Monkey Michael Average. Áno. No, takže takto ste videli vlastne ten battle, proste to budeme robiť dneska celý deň, ten livestream, proste ako vidíte je to strašná halus. Ja som si už prešiel inžinierom, za ktorého som stal za hovno proste. Teraz by sme potrebovali niekoho proste, kto by sa s nami pripojil, takže dajte nám vedieť proste, či ste si náhodou niekto nekúpili túto hru. Pozerám sa do chatu proste, môžeme si zahrať spolu okamžite. Takže tak. No. Ohľadom toho Gonkyho, mám ho na Skype, ale tak... Co to bylo? Hello. Hello. Ako vidíte, používa sa to angličtina proste, takže trošku musíte vedieť. Good morning, sir. Ja idem toho inžiniera, keďže vidím, že Bobanka si tam hodil oný, Gunnera má level 2, takže ja si dám inžiniera. Yes. Ach, boom, baby. Takže predsa len Gunnera necháme niekomu inému, proste ja budem sa snažiť aspoň opravovať proste tie veci na tej lodi a tak. Fira, ty už si dvojka, ty závislák. Aloha. Ahojte. Tak no. Čo nám vybereš za loď? Galeona? To je ktorý? To je ten veľký so zbraňami? Áno. Jo, to jak sme byli všetci Michael. A to je radši dva engine, jo? No své dva. Pochybujem, že stiahuješ priamo toto, čo ti dovolí proste. Toto je platená hra normálne, Luboš, ale neviem proste, ako... Kreknuté to nemôže byť, čak to je mesiac stará hra. Sorry, že musím prekrikovať ich proste, najradšej by som to nejako mutol. Firo, sme ready. Jep. Je to zaujímavá hra, daj odkaz, daj si hľadať Guns of Icarus a neháčte tu žiadny varec, proste to bude nejaký fake. Sorry proste, ale ja tú správu zmazávam proste. Lomitko, unban. Jo, dobrý, už hrajem. Dobre, už si odbanovaný. Skús niečo napíšať sa, nech viem, či si odbanovaný.
Žiadne zdieľanie torrent linkov, proste to ja podporovať nebudem proste tu na... A verte mi, že to bol nejaký fake, alebo to bolo proste niečo úplne iné. Pak jestli môžu byť denar ja, to skúsiť. Proste čo by bolo zaujímavé na tejto hre, proste hrať offline, proste pochybujem, takže tak. Dobre. Môžu pak byť ten Gunner? Môžeš, no však ako, ale vieš, väčšinou si niekto toho Gunnera zobere proste, no. Ale však tu nám máme dosť zbraní, ako vidíte, proste tu nám máme nejakú hovadinu. Tam som videl nejakú loď, idem ju rýchlo spotnúť, sakra, kde mám ten spotovací blbosť? Kde som ju videl teraz? Teraz som ju videl v tých zameriavatkách, ona mi zmizla hen tam v tej mlhe, tuším. Dobre, spotujte hlavne tie lode. My sme červení tým, čo? No, tam je modrá. Modrí sme. A prečo tento nejde spotnúť? No to neviem. Ten je náš. Aha, on má modré vlajky, ale má aj červené. What the fuck? Vypadalo divne. Kamufláž. No. My máme modré tiež vlaječky, proste aj on má, dobre. Takže v tej mlhe je jeden, no tak neviem na čím po ňom mám strieľať. Sakra, mňa by zaujímalo, the balloon is damaged, select repair tool and press left click to repair it. The balloon is on the cooldown. Sakra, nestihol som to prečítať. Čo by ti zaujímalo? By ma zaujímalo, aký je rozdiel proste medzi tým kladivom a tým oným. No jsem ti to říkal, mezi klíčemi, že to opravuje rychlejš, ale opravuje to menší část a kladivo, že to opraví skoro do maxima, akorát, že máš hodně velký cooldown na to, než se to opraví. Ten chlapík něco rozprával, prostě nepočul jsem ho, co hovoril? Já nevím. Počkej, ticho. Tam dole. OK, toto je zase náš. Prichádzajú spoza nás, hovorí. Aha. Jop, videl som strelu vyletieť proste, sme v mlhé, bacha, motory, motory, motory. Ja idem opravovať tento hlavný, ty opravuj tie pod, dole. Teraz prechádzame vlastne pieskom, preto nám to poškodzuje motory, proste preto to vlastne musíme opravovať teraz. By ma vážne zaujímalo, aké sú rozdiely medzi tým oným. Sakra. Ja si osobne myslím, že jedno bude na stroje a druhé bude na zbrane. Keď už sme ti to říkali. Čo? Dvakrát sme ti říkali už, aký je medzi tým rozdíl. Ale ja nechápem proste presne toto, to opravuje po maličkých kúskoch. Aha, chápem, že kladivo, ale potom aký to má zmysel? No práve. Žiadny, keď proste po maličkých kúskoch opravuješ a rýchlejšie a po veľkých kúskoch pomalšie proste, lebo vlastne upravíš za minútu proste rovnaký počet oných. Je to divné. Ne, potom je tam ešte, když to máš zničený úplne. Tak ono se to opravuje buď rychlejc, anebo pomalejc. To, co dává víc HP, tak to opravuje pomalejc. Jako, když je to úplně zničený, to červený. Vítej, Mošibo, takže pre tých, čo ste sa vlastne teraz až dovalili, idem sa pozrieť, koľko vás tu je, je vás tu 15, wow, vás sa zem dovalilo pekne veľa neskoro, proste, ale to je vďaka mne, pretože ja som vám to dneska vopredne oznámil, proste, lebo som sa vlastne snažil proste len zoznať túto hru. Za čo ďakujem Valštejnovi, pretože mi s tým pomohol proste, lebo som nemal kreditku, takže vlastne Valštejn mi to, to pomohol proste dostať tú hru proste, no a... A bude to tam strieľať? Ja by som chcel po niečom strieľať. No tak dole sú 4 kanóny, tak by ste mohli niečo dělat. Však ale ja tu chcem aj opravať, proste mne stačí táto vrchná ona. Toto horí. Ako vidíte, treba uhasiť proste a potom začať opravovať proste. Hoří nám balón. No, armor. Vysvetlite mi, ako sa im darí nás takto strašne rýchlo sundať, proste keď sme jedna z najbitelnejších a najsilnejších lodí proste v tej hre. Tak Michael, jdi řídit a já budu střílet, jo? Já nejsem oný. To nevadí. Já vím, ale tak... Ano, však to je jasné, lebo mě máme vlastně... Sakra, ale kde máš vlastně mostík? Tu máš mostík, vypadni. Uhni. Uhni. Už jsem tě třikrát buchol po hlave kladivom, už máš dávno být preč. Ty cheatuješ. Ty cheater. A rychle dopředu. Ti tu opravujem chrbát. Otočte to. A nesmíš to natáčet předem, vždycky bokem. Dobre, ja idem mi spotovať. Tam máme jedného, kde je ten druhý? Stačí jeden. Potrebujeme vyvidieť obi dvoch, pretože chceme, aby sa nám nedostali zariť. Á, sú nám zariťou. To je dobrý, vzadu máme jeden. Ale nie, to vyzerá na našeho.
Kde je ten druhý? Tak jo, tak a kde Michael nejde, dej si to už. Dobre, idem. Uhni, ne? Hej. Dobre, takže ideme na hentých. Čím sa ovláda výška? VTV a S. Jo, a R-ko a F-ko je throttle, dobre. No teď máš už motory. Jo, ja sa s tým učím. Jo, už vidím, hentam mám tú tónu, takže toto je rýchlosť. Nevidím ho. Môžete mi ho spotnúť, prosím? Přímo vlevo, přímo vlevo! Spotnúť, prosím. Je to nad tebou. Jo. Ale musíš byť vždycky natočený bokem. Ale my ideme plne dozadu. No, tak to vem nejak bokem. Ale úplne bokem. Viem. Už sa s tým začínam orientovávať. Ale fakt, majte mi ich spotnutých. Ten týpek by mohol rád byť v rádiu. Tak sakra, musíme uhasiť rýchle balón. Dobrý, teda už asi. Ja nehasím. Vždyť ja ty si vidíš, že si to hasil normálne. Ne, ono sa to hasilo samo, jak to úplne. Aha, uvidí. Ne, hryci. Ja viem, čo robím pod neboj. To ty vypadáš dosť zajímavé. Prdele, strašne si mýlim to F-ko. Sakra, ale vážne je ťažké šoferovať ten balón? No tak ne, hej. Počkej. Jednoho nemáme spotnutýho. Ja nemôžu stíle. Z ľavej strany je blbosť ísť na neho, pretože napravo máme... Nie, vlastne z ľavej strany máme plameňomet, že? No, ne, to máme... To je kanóny, to je jedno, na ktorou stranu. To je jedno, však hej, idem tam proste. Dobre, mali by ste ho mať v range. No, úplne. Znižujem výkon. Otoč to rýchle. Teď bude. Ja mám ho. A má problém. Ešte trošku. Otoč to. Ja sa snažím proste hlavne znižiť výšku. Otočiť na ktorú stranu? Pravo? Doprava. To mi treba hovoriť. Udržiavam výšku, snažím sa. Vždycky úplne bokom. No však hej, ako ale... Dobre, hentým sme sa nevyhli, sakra. Ale pomohlo nám to v uhle na neho. Nepomohlo, ale nie, nedám furtu. Idem pravo plno a proste ako nedokážem to proste rýchlejšie točiť. A on strašne mení výšku, proste je to dosť také blbé. Dobre, teraz by ste mali byť na neho a mali by ste mať aj nádskok. Ja sa pozriem, kde sú tí druhí. Spotnite prosím druhých, jo. Spotnite tých druhých. Hotovo. Doufám. Do nich. Ideme na ten, čo ide proti smere nám, lebo ten sme schopní proste vytočiť sa. Ináč ten, čo je v podpalubi, proste ak ste tam iba jeden, stačí proste vystrieľať z toho jedného... Počkaj, idem ti, sorry, z toho špatného uhlu. On nás ide na naraz, ja mu klesám. Sakra. Prebehnite na druhú stranu, pravobok. Máte ho tam, super uhle. Ten to schytal, ale stihli to opraviť, to hodne rýchlo. No však to je chore proste, ako sa spravujú tieto oné lode niektoré. Nestíham zdvihnúť proste výšku, uberám rýchlosť, otáčam sa. Bacha, sme v Sandstorme, potrebujeme opravovať motory. Balón taký. Ideme plnou parou vpred. Oheň. Bacha, zozadu nás ide. Ja to točím. Znižujem altitúdu, bacha. Nemám sa ako vytočiť na toľko proste, aby one sme mohli. Ja jedine začnem cúvať. Necúvaj. Začnem, počkaj. Vidíš? Ak toto prežijeme proste, tak sme v pohode, pretože sa dostanú pred nás. Ups, niečo tady hoří. Všechno tady hoří. Jo, všechny kanóny mne chytli. Ale ja ho nemám spotnutého, ja ho nevidím. Armor a balón. Firo, běž na balón, jestli jsi inženýr. Není, já jsem inženýr. Firo, pojď si to zobrať, to kormidlo, já můžu jít prostě ten armor rychlo. Tak jdi, nech to kormidlo, to není potřeba. My ale klesáme strašně moc. Balón, jdu na balón teda pomoct. Rychle do toho. Jo. Hoří.
No tak, trojku. A nestihli jsme už urobit ten armor. No. To lietanie ale vážně dosť na hovno. Je dobré, ale keď nespotujete, prostě ja netuším, kde je. Jdu hlavně spotovat, teda pro mě. Ten druhý nebyl vůbec spotnutý, takže já jsem nevěděl, kaděl se hýbe. Tam máš prvního. Takže já budu muset těž prostě začat spotovat prostě pro tě, lebo vidím, že to je nejpodstatnější věc pro kapitána. Mně stačí jenom jeden, ale je to. Tady je první. Hneď sekundička, pozerám svůj Skype. Jsou tam oba dva vedle sebe. Jo. Ale přes ten kouřel nemůžeš spotnout. No právě, ale jsou tam oba dva, já jsem to viděl. No právě, no. Dobré, už jsme naspäť v hře. No. Jo, aha, kolečkem myš ještě můžeš víc zoomovat nad tom telefonetem. Tak choď hrát do tu, prostě dneska se SimCity hrát nebude prostě ani v nejbližší době vlastně, až v středu tuším, a potom samozřejmě na sobotu, nedělu bude zase toto na stream, pravděpodobně toto bude aj na Let's Play na stream, prostě na Let's Play na můj kanál, takže ak tě ta hra nebaví, nepomůžem ti, ale ta hra tu rozhodně časťou mojho kanála bude, protože je to zajímavá, velmi zajímavá hra, prostě konečně něco originálného prostě. Aspoň aj mám tu jako... We don't even know. Well, I'm a gunner, so, yeah. OK, takže... Dostaneme se k nějaké action. No však doufám, že bude aspoň úplně dobře řídit to. Já jdem sem dopredu. Titanic. Prohlatil jsi se aspoň. V prehliadači to nie je, toto je prostě hra, v ktorej jednoducho bojujete proti iným lodiam, vzducholodiam vlastne, ale vzducholodiam v takom naozajstnom prostě štýlu, ako toto vidíš, že vzducholoď. Takže prostě proti takýmto iným bojujeme, musíme si opravovať, prostě toto je armor, toto je náš hlavný motor, tu na dole sú vedľajšie motory, ako vidíš, hentam a hentam, tam sa chodí cez podpalubie, do podpalubie sa chodí hentam touto dierou. Ako vidíš, máme tu aj kopu zbraní prostě, tu nám máme nějaké zbraně na tejto straně prostě. A tu nám máme vlastně, oné, ty malé motory, no, používáme ty zbraně, dají se používat takým štýlom prostě, že jako vidíš, leading prostě ten target pred něho, prostě všetko vystrieláš, prebehneš ku dalšímu, prostě vystrieláš to, ale my máme tu gunnera, který to celko zvládá, takže v pohodě. Na lavo, no to jsme viděli, to jsme potom už dávno strieľali. Ale je to príliš mimo dosahu prostě, no. Máš tu potom nástroje dole, ako vidíš, kladivo. Kladivo je údajne rýchle a krátke opravenie proste to oveľa proste, ale toto je nejaké pomalé a menej proste, neviem proste presne, ako to funguje. Ja by som to roz... The Hulis Reaper, keep your armor intact to protect your ship. No vidíš, ako teraz to opravujem proste, opravujem to po maličkých kúskoch proste. A teraz mi to horí, teraz to musím uhasiť. A my sme v prdeli, páni, to vám hovorím. Ne, možná ještě ne, to zvládnem. Teraz kladivom to opravím. Ako vidíte ten kruh, ten cooldown vyzerá, že ide rýchlejšie, keď to opravím kladivom. A opravil som to opäť kúskou, nie o jeden maličký proste, takže takto sa to vlastne opravuje. Teraz nám horí, hen tam v pozadí vidíte, že nám horí proste tá zbraň, tak teraz pôjdem rýchlo, keď opravím toto, uhasiť tú zbraň. Ale ako vidíte, proste odtiaľ to sa tak skoro nepohnem. Michael, priority, zbraň až na posled. Však samozrejme, však toto musí najprv opraviť. No to, horí to zase. Hlavně armor. Já už nic nevidím. No ten armor to dáme. A zakra. Aha, my jsme ve dvou. Čo? Do prčiny, jsou to dáme. Horí to. Tak. Tak, dáme padák a... Do prdele. Kde jsou? Já to dáme. To se nedá uhasit, či čo? Nedá. Dobrý. Oni jsou přímo za náma a... No však, právě nehal si se obísť. Nic se neděje. Prostě. Takže takto to za to vlastně funguje. Prostě my musíme se starat o tu loď prostě a popri tom aj strieľať do jiné lodi prostě a šoferovat tu loď správně. Takže je to dost zložitá a velmi zajímavá hra prostě. No a prehrali jsme 5-0. To je dost někoho jinačí, no. To je dost za NG, jo. No, tento typek nám to lívol. A dejte tam jinou loď, dejte tam. Vydané. Takže matches. Hodilo nám rovno do nějaké hry.
Vidím, že Fira je zase kapitán. Nechaj toho týpka byť kapitánom kľudne. Spire, nech to Spira. Fyr. Ja idem. Kapitán. But it's too far to the kitchen. Fuck. Mám ísť na kapitána? Áno. OK, no tak vidím, že ten kapitán je najviacej o skille, tak aspoň viem, čo mám robiť. To sa musí stiahnuť do PC, nie, to si musíš stiahnuť do kalkulačky a potom to budeš hrávať na svojom záchode. Samozrejme, že sa to musí stiahnuť, proste to je hra cez Steam proste, neviem prečo sa ti vôbec zdá, že by to mala byť webová hra. Cez kalkulačku to fakt funguje. Jasné. Ale ináč mimochodom ide to na engine, ktorý je Unity a Unity je vlastne vážne engine, cez ktorý sa vytvárali väčšinou webové hry. Ale neviem prečo vôbec sa mu zdá proste Kačmarovi proste, že by toto bola vlastne webová hra, toto je normálne úplne hra proste. Koľko to malo giga? 3 alebo 4? Ne. Viacej to malo. Ja měl jedno. Ono sa to rozinštaluje asi potom alebo rozpečuje. Hele, skúsili by sme později trošku iný mod, místo Deathmatch, jestli ještě nejakej. Sú tu nejaké. Myslím, že není. Dobre, takže ja som kapitán, že? Jo. Tady Michael. Ďakujem. Akorát som to hľadal. Idi řídit a ja budu chránit. A ja budu střílet. Ne, ty budeš ten vzduchloď tam tu. Čerpadlo. No. Čerpadlo. Aha, ja viem. Kompresor. Čo je tá ruka, tá tretia a štvrtá, to nitro chápem, ale tá ruka je čo? To je nejaké štěstí, že môžeš líp manévrovať s tou lodí. Mhm. Takže zručnosť, vlastne zapnutie nejaké krátkej zručnosti. Dobre. Ono sa zase poškodí motory, ale to nevadí. Takže ideme plnou parou vpred, ja si tu nadbehnem taký oný. Vy si to tam proste strieľajte, zvyšujem nám výšku. Toč. Točím, ale stále máte na to uhol na strieľanie, takže ja sa snažím spraviť taký veľký okruh okolo toho a zaradiť sa za neho. Strieľajte skôr po tom druhom, pretože tohoto preletíme. A po tom druhom strieľa aj ten náš kolega proste, takže poďme na to. Prosím vás, ale vážne, čo je chat proste do týmu? Ježiš, tady je nejaký X a C a potom je nejaká L. Ječko je regionálne, nebo nieco. Káčko je do týmu. Takže když dáš káčko, tak budeš psať jenom nám dvou. Dobre, ale ja sa bojím, že toto narazíme. Ale dobre sa toto manévruje, dobre. Takže my sme tým modrých, takže hento by mal byť na ženemi. I čo, takto si ho spotnúť. No, to je enemy. Ešte abych na nej videl. Jo, dobrý. Počkaj, kde mám všechny ty kále? Do niečo sme narazili, tuším. Toč to. Plná para vpravo. Jo, ešte trošku. Dobrý, a sakra, jde pod nás. Nevadí, poďme po tom druhom. Alebo nie, to je zbytočné, keď ideme po tomto celý čas. Ináč tu nám máte naľavo odo mňa jednu zbraň, ktorú nikto nepoužíva. A ja už ji vidím. Ja opravu, ja nemôžu. Ale to je flamethrower. To je jedno, to je najúčinnejšie na blízko. No, na blízko. Však ja sa ti dostanem blízko teraz, aha. Dělej, jo. Dobre, točím nás ľavobokom. Dobře? Jo, jdu na flame. Nech sa páči. Wow, do nás niečo narazilo. Jo, jdu na to. Ešte chvíli. Myslím, že nieco asi hoří, ale chceme to keca. No, prosím, armor. Dobře. Ja nás dostane zatiaľ do bezpečia, prečo cúvam furt. Toto chodenie dopredu a dozadu je dosť také ako od veci. Podľa mňa... Potreboval bych uhasiť dole zbranie. Zbranie není potreba hasiť. Zbranie sú zbytočné teraz proste, teraz treba fakt ujsť, ja vám ujdem proste, potom to otočíme. Budem si musieť prepindovať proste celé ovládanie z toho dôvodu, že proste je to úplne choré, že mám vlastne na R-ku a F-ku nastavovanie tej výšky, teda rýchlosti, a v skutočnosti na V-čku a S-ku mám nastavovanie výšky, proste to by malo byť opačne, proste akože závodné auto proste, že VS a D dozadu proste.
A výška prostě nějaké R-ko a F-ko, no. Nevím, či jste si všimli, ale já se vám to celko slušně točím prostě na někoho. Jo, jo, už jdu na něj. No, od co nám odpil ten jeden barec. Bože, idioti. Ale už máme zase dalšího. To se jako dá připojit. Já, i tu se dá reconnect, super. Teda connect do hry, která už beží. No, prosím, balony v pohodě a armor trošku je chytěný. Prepačte, natáčam vás, už to bude. Natočené, máte dobré natočené teraz. No, nemůžu ani na jednu, teď už. Ne. Ideme po tejto druhej, z toho jsme nalajnovaní. Nemůžu, sakra, nemůžu střílet, ona otočí. Ona ne, nechce na dobrý. Proč nikdo nestřílel po tej lodi? No protože já nemůžu. Ona je moc daleko ode mě. Ako může být daleko od teba? Pověš mi, kde jsi? Ty možná máš dávno opravený tento kanon rovno vedla mě. Jo, tam, já jsem dole. No, ale tady je Fira. Aha. Však on tam teraz došel a začal to opravovat. Celý čas to bylo volné a celý čas tě potom mohli střílet prostě a nikdo se do toho ani nepustil. Já opravu armor. Dole. Úplně dole. Já vím, však ty robíš dobré prostě. Dobrý. Jak nám to laglo? Máš uhol? Jo. Mám uhel v pohodě. Nice. Pekně mu ten zadok prostě už trháš. Jako já už přidávám prostě do kroku. Len ideme cez Sandstorm, takže dávajte pozor na motory. Přijdeme o motory, choďte upravovat motory, kašlite na zbraně. Já si potřebuji spravit znovu manéver na něho. A nevím, cez čo ideme, takže bojím se, že do něčeho narazím. Ležeš. Ale vidím, že oni klesají. Něco jsme vážně šuchli. Where the fuck they are? Dobrý, jeden motor funguje. Dobré, ale povedzte mi, kde nám teraz zmizli. Aha. Dobré, zatiaľ sa opravte. Jo, oni jsou přímo před náma v tým mozle. Ne, za náma, tak za náma. Tam je černá moha. Mhm, vidím. No, zatiaľ všetko opravte, prostě ideme na plný páru dopredu, prostě nevšímajte si nič. Dobrá zbraň, ne? Všetky zbraně opravte, všetky systémy dajte náspäť na stav online, prostě a můžeme jít. Vidím tam dole, podpísečnou něco, ale to se není. Tak to spotni. To není loď asi. Já potřebuji spotovat tyto věci, prostě pokud nemám spotnuté, tak nevím, co mám robiť. Dobre, všetko opravené, jsme bojuschopní? Dobre. Jsou tam dva na boku. Můžeme. Jo, dva od tebe vlevo. Vidím. Takže zahájíme manéver pomaličky na nich. Ideme plnou párou prostě, rychlejší můžeme jít. Prostě opravujte motory, zapínám nitra. Ještě trošku to... Jo, dobrý. Mám sniperku nějakou. To je vepředu, hned nahoře. No právě no. Na to teď si... Pěkně. Dobře. Nice. Pěkně se mu dal. Zahajujem manéver na toho druhého, půjdeme okolo něho lavobokom a zaraďujem zpiatočku teraz. Pojď, prvo. Ne, sakra. To prčic, hoří to? Co hoří, nic. A to je dobrý, já to hlasím. Armor, trošku, opravit. Dobré. Zahajujem manéver na to, aby som sa zaradil za neho prostě, aby sme ho mohli naháňať. Čtierna mlha. Stratili sme ho z dohľadu. Pokusím sa ho spotnúť. Máme ho spotnutého, ďakujeme. Tam dole. Vidím ho. Natáhli na harpunu. Alebo kdo ho natáhl na harpunu? Ježiš, přes nás se táhne nejaká harpuna. Vidím. To má nějaká asi tato za loď prostě také dačo. Jo, v druhé lodi, tam je harpuna, že se můžeš chytnout té lodi. Jdeme plno... Fira, destroyed hull armor. Pojď, ještě jednu. Sakra. Je, zničil jsi mě něco. Já vidím se z tu harpunu, chlup. Já,
Ja som si musel vybehnúť z mostíku, lebo ja neviem, čo sa tam dialo. Počkej, kde je? Nahoře niekde. Nad nami. Aha. Snažím sa, neboj sa, mám to pod kontrolou. Tak pohode. Ty fosku. Ale ono to neubírá, to je na tom nejlepší, když narazíš do tohohle objektu. To vážne? Ne. Když narazíš proste do sebe i do iné lodi, tak to neubírá armoru. Dobre, vedeme 3-0. Kde? Spotnite mi ho, nevidím ho. Je mŕtvý. Jaj, dead. Ja som pozeral akorát na chat, tak som nevidel. Henny, druhý, vidíme ho. Super, ide nám to, ale to je tá druhá loď, proste je dosť šikovná. Sakra, ja do nej narazím. Tam vlevo. Nenarazíme do nej? Nenarazíme. Tamhle na nás jde, zleva. Jo, vidím, kašlite na neho. Nádherné, dáme si túto, poďte. Jo, nabíjsem. Parš ho tam. Nemůžu. Kde armor sakra, tam ba. Tady mám to v pohodě, do toho dvakrát bouknu, vlastně to je to. Poďte, do neho, cúvame. Dobré. Na ľavom boku máme nejaké silné zbrane, lebo ja som si nechcel pozrieť loď. Jo. Ale na ľavom boku. Ja to tam teď nedám, to dielo. Fuj. Cúvanie. Neviem, či si uvedomujete, ale cúvame na neho v skutočnosti. Wow. Ja musím opravovať armor, ja to chcem, nebudem. Máme opravený armor? Jo, to je v pohode. Ale motor hoří. To nevadí, to vydrží. Mot... Snad ty Prdala. Motor hoří. Dobre, ideme do neho. Na náraz. What the fuck was that? Prosím, plameňomet, ondíte plameňomet niekto, ak máme nejaký vôbec. Prečo nikto z nás nepoužíva plameňomet? Tá naša loď vôbec má plameňomet? A prečo nejaký drbo vymyslel proste, že používame túto loď proste, keď skutočnosti on není s nami ani v týme proste a potom lívol? What the fuck? Ale zase to lívol, teď zase príde niekto nej. Není to úplne najjednoduchšia hra. Teď sme jenom my tady. To sme 2-1 teraz? Máme tu tady 3 na lodi. Mhm. Čo na lodi a vedeme. Prečo nikto neosídlal Kalon? Máme tu priblíženie. No ja už mám plamenovať na levo boku. Mhm. Ja sa vám o ten najväčší kanon, ktorý dávam najväčší domy. Na ktorej strane mi ale povedz, Fira, strašne špatne mi uvádzaš proste z informácie. No počkej, on je přímo nad tebou. Teda pod tebou. Tak jeden, ale jeden je vlevo. Ale je to na priedi. Je to úplne předkem, no. Takže bokom sa vôbec nemusím točiť, ste schopní to dať proste, keď na to pozeráme zpredu. Dobre. Rána, druhá rána. Poď, další. Ideme na náraz. No, náraz popředu, ale... Prečo mi to zalagovalo? On sa to prestane. Poď na bytom. Ešte, potřebuji otročiť trošku... Ježiš, armor. Armor. Žer! Všetko si tu človek musí spraviť sám. Stúpame. Opravujte prosím, oné. Vrtule. Dobre, hen ten pravý kanón mi odteraz nehávajte. A choďte mi ho opraviť. No počkej, ešte nemáme vyšešený armor. Mne to je jedno. I don't give a fuck, ideme pre krv. No, teraz tohoto týpka tu nastretneme. Kam míříš? Předkem? Pravo? Na pravo boku máme týpečka. Nevidím bohužiaľ, kadiaľ ide, pretože tam mám debilný tachometer, či čo to je. Jedna rána, poď, druhá, ne, toho minula. What the fuck? Jde doprava. Plne je úsles tento človek tu navedla mňa. Sofia, ideš? Bože, to je idiot, kam išiel vôbec? No, hurá. Bohatstvo. To my sme vyhrali, wow. No, koment prefiru. A jo. Fucking Sofia, či čo to bolo.
Aha, oni to, oni tam... Jaká Sofie, Michael? Nejaká Sofia sa tam pred chvíľkou objavovala proste na pravom boku, proste čo nebolo v našej partii, tuším. Ne, byla. Oni sa postupne pripojí, tí hráči. Proste teraz nám to osedlalo tú pravú zbraň proste na konci. Nebyl by teda. To je inou loď. Spořádne zařadíme. A ako sa k vám dostanem zase? Samo? OK. Takže ideme pozrieť proste, no nikto nečetujete so mnou, vidím, že 16 ľudia ste tu stále, takže vás to pravdepodobne asi ešte baví, asi idem zažať. Takže za sekundičku som späť. Ja vám to dal harpy. Ship again, Queen. We keep. Jo, OK, Michael, ja som naspäť. Michael z toho chce udiať let's play. Daj, odpovídám niekoho. Ale bude to, už som mu hovoril proste, že to bude let's play, sakra, shut the fuck up, bitches. Takže, áno, let's play z toho pravdepodobne bude proste, ale bude to let's play skôr proste takto zase s chalanmi, pretože táto hra, ako ste pochopili, sa moc samotná hrať nedá. Ale je to jedna z tých úžasných hier, ktoré si dokážete strašným spôsobom užiť proste a vážne, keď budeme mať dostatok subscriberov, tak kľudne môžeme spraviť 2v2, tým pádom sa tu pohráme vlastne 16, všetci čo ste tu, takže kľudne si kúpte tú hru, proste určite budeme v budúcnosti používať na livestreamovanie a na robenie nejakých tých let's playov proste určite. Je to sranda proste, ako vidíte, len je to také ako... ťažké ešte trošku na to učenie z počiatku proste, ale už to kapitánstvo, no to prvé bolo strašné, teraz už som presne vedel, čo robím. Máme inou loď, jo? Squid, jo? No, máme chobotničku. Squid, je to rýchle? Áno, úplne to nejrychlejší, co môže byť. Michael? No? Prej, jestli ešte hraješ Dragon's Prophet, sa niekto ptá. Nehrávam to proste, nehrávam to hlavne z toho dôvodu, že v tých časoch, kedy ja som sa dostal do bety, to bolo na hovno a nerobím z toho ani videa z toho dôvodu, že... tá hra je strašne rozbitá proste a vážne jediné video, čo môžem spraviť, hrajte Rangera, pretože je to OP. To je prvá vec proste, ktorú vám môžem k tomu povedať. Ďalšia vec, nemôžem vlastne to streamovať, nemôžem to robiť, takže nemám k tomu ten benzín proste, aby som tú hru potajomky hral a pripravoval tie videá, takže asi nedodržím slovo a tým pádom nebude milión tutoriálov z tej hry proste. Áno, bude zhrnutie tej hry, bude všetko toto proste, ale je to také problematické. Čo je hento hore? What the fuck? To nejaká blbosť, pozri sa na stream, niečo mi tam lietalo. To myslím, že bude moje hlava. Aha. Jo, to je moje hlava. Takže, vypol som vám kameru. Pochopili ste prečo? No. Áno, musí sa to kúpiť. Stojí to 9,50 proste do 22. Je tá akcia platná, proste ináč to bude stať $20, takže pokiaľ vás to len trošičku zaujíma, teraz si to kúpte proste. Je to dosť zaujímavá hra, preto je tento livestream, aby ste sa rozhodli proste, či si to kúpiť alebo nie. Michael. No? Ty používáš hrtienku. Nie. Že máš takové rúžové rty. Neviem prečo. A pekne videla zuby. Neviem, možno nás tá kamera má nejakú čudnú onu farbu. Ale nemyslím kameru, ale ve hře. Jaj, počkaj. Wow, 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 kapitán je kde? Koko, trpnutý. Sorry za tú nadávku. Však práve! Dovolením. Armor. S dovolením. Get the fuck out of here. Ja ťa tam nepustím. Kde som? Počkej, co sme za tým? Modrý, sakra. Nestíham pozerať aj chat, proste teraz musím sa sústrediť na ten manéver. Kde máme všetky podstatné zbranie na pravo boku, už viem, dobre. Na všech stranách. Na pravo boku máme to gulomet, tuším. Aj vepředu. Wow, wow, odkiaľ to bolo? Spotnutie tie, prosím. Už viem. Sa nám to rozpadlo, čo sa dá dělat. No, trošičku. Tohoto papieraka ste mi nemali zvoliť. Ja si budem voliť. Dobre, ale on je teraz za nami. Ja musím zvýšiť altitúdu, pretože teraz má na nás dobrý dostrel. Tak to nám bude strieľať do podvozku. Pripravte sa proste na to, že budete chrániť podvozok. Úplne rýchlo musíš valiť. Ja valím rýchlo, ale... Nechcem si poškodzovať pri tom...
neobíží ho, prostě normálně to rozhodí rovně. Ano, on se, ale on se zaradí za nás, to je to. Nemůže, on to nestihne, on to nedá. Proč mi to stále točí? My máme jeden motor v ťahu, proto nám to točí. O, no se tomu nějak pozrovna nechce. Ten motor za mnou opravte. Jdu na něj. Dobre, už jsme mu mimo range, prostě už jsme v pohodě. Opravte všetko, prostě opravte balón na ty motory zadné, prostě nikdy mi nenehajte červený motor, protože vtedy ma točí. Nemůžem jít tam, kam chcem. Ježíš Maria, on nás to, že čo nám tu píšeš, knihy? Počkej, prečítám to. Ale musím popri tom aj šoferovať. Do prčice, za náma, střílí po nás. Už len chodí, už nebehá, no tak je pravda, on to bolo opečko jak svinia, ja som si behal okolo proste tej veľkej jaštirice, proste pivkal do nej auto a taky nič viac. Dobre, pripravujem sa na manéver smerom... Neboj, neboj, neboj. Ja sa snažím to vychytať proste do tej zadnej časti, no, to sa nedá proste. Jakmile sa zaradí za nás, sme v prdeli proste, ty si mi hovoril špatne, že my máme vlastne proste ísť hen tak ďalej proste, to sa nedalo, on sa zaradil za nás proste, to bola smrť, ktorú sme oddialili možno minútu. Ale tohle je rýchla, to je na to dělaný, žiadno rýchlejší není. Však áno proste, ale mne to nepomôže proste, keď pred ním budem utekať, pretože on je stále za mnou, ja sa musím nejako dostať za neho. A prečo mi tu zase stojíš, ťahaj. Pretože to je rýchly, dívej, tak to musí. Však áno proste, ale to ti hovno pomôže, pretože ho máš za zadkom. Ale teraz by bol hen tam proste a mal by si ho pekne z boku proste, takže by ťa teraz nabral. Ty mu uletíš, pretože nikde nedožená. Však my sme mu uleteli, ale my potrebujeme sa dostať za neho proste a nie, že mu uletie. Takže ja teraz potrebujem ísť úplne proste hen tam smerom k tomu oblaku. Tam si, sakra, zase sa mi dostáva zariť. To je to, že ja neviem presne, aký manéver mám presne podať proste na to, aby som sa dostal za neho. Dobre, henten je príliš zaobstaraný proste do hen toho našeho týpka, proste hen tam. Tí už po nás pália henty, pretože nedočiahli rangeom proste na hen toho. Oni sa teraz pustia do hen toho. My, vy sa pustíte do tohoto na pravo boku. Ja, keď sme harpunov. Ale musíš to otočiť. Ja viem, čo robím. Viem, čo robím. Ja sa teraz otočím na mieste a uberem rýchlosť. Dobre. A ideme na neho. Zľava to schytáme trošku, ale nebojte sa, to rozchodíme z lag, jak prasa. Armor, armor. Padáme, padáme. Sakra, nejako ma to rozhodilo divne proste, že som nespravil presne ten... Ja som chcel spraviť SIčko proste, ale nejako z nejakého dôvodu proste, jak to nám to laglo, tak sme išli stále rovno proste. A smerom dole k zemi. Pre niekto do chatu napsal, we got awesome captain. To asi mluví o tobe, Michael. Jop. Ja myslím, že ty máš... Tak USS Derpuris. Dobre, ja si zapnem plný chod vpred proste. Môžete mi spotnúť toho druhého? Ja ho nevidím. A môžete mi opravovať tie zasrané motory? Ja nemôžem vôbec šoferovať. Ja ťa opravujú. Máš tak dopředu, ale nemáš tak do boku. Však, a, vieš čo, ani nie. Skôr keď ti vyjde jeden ten motor do prdele, proste tak ťa točí celý čas do jednej strany. No práve. A tým pádom ja nedokážem ísť tam, kam chcem. Ja si mi to udelám. No však to by nám niekto mohol opravovať ten motor. Wow, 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 wow. Dobre. No, pěkně, právě jsem opravil to všechno a naraz to spadlo. Sakra, z této strany nemám žádnou zbraň. No, tak ten balón, alebo čo máme poškodené, protože mi to nechce prostě jít hore. A teraz jdeme doprava z nějakého důvodu, pritom jdem plnou parou vlavo. To lano ma dodrbáva, alebo čo ma to dodrbáva? Prečo ideme stále doprava proste a prečo ideme stále dole proste, keď ja držím plnú pozrite, ten korman je úplne vľavo proste a stále nám to nechce ísť doprava proste. Strašne divne sa chová táto loď proste, keď je trošku poškodená. Takže máme poškodenú až tak môže to bolí. Ono to je z toho dôvodu, že my tu máme tú drbnutú harpúnu na nich. Wow. To bolo špatné tlačítko, tam som skoro zliezol z tej lode. Dobre, takže my musíme ísť podľa tej harpúny, no. Neharpunuj nikdy to, čo ti nepoviem proste, lebo
fakt potom ma to strašne, som na to vydrbáva. Ja si dám tú harpunu, si chcem. Strašne, už, ona sa už tuším prerušila. Strašne ma to dodrbáva, proste strašne neduším kadiaľ ísť, proste. Pôjdeme na tohoto pred nami, proste, a môžeš do neho hodiť harpúnu. No, keď mi tam niekto vlazol. No, tak toto sme schytali nechutne od neho. No, práve nám asi som dali motory. Toto je strašne špatná loď, proste, kto to vybral je blázon, proste, strašne rýchle. Rýchla bez zbraní, proste. Rýchla bez zbraní, totálne, a už máme červenú, takže my sme dead. A ja ani neviem, kde je. Prdele, kde je zase? O, hen tam je. Strašná loď proste. Akýkoľvek damage je na nej brutálne, brutálne strašne proste poznať proste na tom šoferovaní. Ja to mám slavý armor. Ukáž. Dobre, ďadka, vykáže. Nejdeme, uhni. Ako si ma mohol prebrať? What the fuck? To čo je za hovadinu, že ma môžeš prebrať? Tak, pretože som komander. To je kravina, tak ja som pilot, proste ty si komander a ty si môžeš zobrať pozíciu? What the fuck? No. To by malo fungovať potom v tom prípade na všetkých klasách, že gunner si môže zobrať zbraň a v tom to nefunguje, to je chore. No, super. Je toto vôbec nepriateľ? Je. Ej, počte, neopravuj to trochu. Jo, sorry, tam čumíš. Už jdu. Hovorím ti, táto loď je totálne na hovno proste. Ten armorec nevydrží. Bola by super, keby mala silné zbrane. Ale tie zbrane sú úplne na hovno a ja nemám ako mieriť proste na neho ešte. Už môžem. No, krása. Nechutnosť. Tuto loď už nechcem vidieť nikdy. Teď jsem to opravil, ty vodo. Myslím, že právě jdeme ke dnu, ale nechcem do toho kecat. To se nedá, toto je pridrbaná loď jak svině. Tak já ti nechám jako komandra, dej si tam loď jako chceš, jo? Nechaj si komandra, ale daj tu, co jsme mali předcházející fight, prostě tam má perfektné zbraně na pravom boku. A zober si teraz ty kormidelníka, mě to moc nebaví, mě baví nejvíc ten gunner. Tak já to zkusím. Jo, zkus to. Sice to bude strašný, ale... Nie, nie, je to free, je to za 10 eur momentálne, ináč bežne to bude stať 20 eur, akcia platí do 22. a je to na Steam. No, tak teď tam vním Michaela nahoru na komandra. Ja neviem, ako sa volala tá predchádzajúca loď. Ani, no, tak, na komandra. And what happened to Sally? Dej si niekoho iného než toho pilota. He had to leave somewhere. He's be back in 10 minutes or something. Can I do the same thing? Ale dvoch gunnerov nedávajme. Dajte z oného. I will see you in 10 minutes. That's his line. Dej tam inú loď. No daj tam to, čo bolo predchádzajúce v meči, neviem jak sa to volalo. Fire. Mám to, už to mám. Aj raz tam teď máme, a dej navol tam zbraně, jo? Jo, toto bylo vážně dobré. Nějaký takže dobré. Počkej. A nedávej tam plamenomet, dávej tam, já nevím, a sniperu tam nedávej, hlavně. Tu hovadinu, čo střílala rakety, to bylo strašně dobré. takže sem... Rozmýšľam, čo to bolo vlastne v hento, čo strieľalo, tak strašne silné, oné. Chceš úplne OP, nebo jenom tady tú danstvu? Čo? Tam sú totiž takové, že to má 4 ťažké kilometry. Však kľudne proste, ja chcem tú, čo sme mali na pravo boku v tej predchádzajúcej hre. To sme mali vepředu. To bolo vepředu, ale ten Galenon, ten má víc, to má nejvíc zbraní. Môže byť, čak, v pohode. Na takúto loď si treba zobrať dvoch ony. Dobre, daj ready. Keď už to teda máš. No ja to nedelám, ja to neuvádzam. Ja som nevolil kvôli. Laguje sa ti to kvôli internetu. Sponzor Fanta. Už zase? Jop. No, máš začínať za 10 sekúnd. Prečo stále zú to istú mapu to dáva? Neviem. Už toho mám dosť.
Dobre, ukážte, čo to tu mám. Toto som zrovna nehľadal. Pozeráme tu, na čo máme. Toto som tiež moc nehľadal. Pozeráme, čo máme tu na. No, čo je tam dole? Ja, výborne, som tam, tam dole, tam nesmysl. Toto som hľadal. To je moje, to je moje. Toto som tiež hľadal. No chceš, že tu má jenom jeden náboj? Vysvetlíš mi, na čo si tu? To je moje. Na čo si tu? Ty si chod na vrchný mostík, ja si tieto dve zbranie hlídam. Ježiš, se jde nahoru a dolů. VOS. VAS, jo. Za nami. Toto je zbraň? To je motor. Vlastně, ty jsi tam dal brokovnici, to se nám nějak moc nehodí zrovna brokovnice. Aha. Toto tam dostřelí vůbec? Toto tam tuším ani nedostřelí. Prosím tě, u toho gunnera, co znamená prvá, druhá, třetí a čtvrtá možnost? Já nevím, co tam máš na volení. To se já taky volení. Ne. To je to, že my jsme se pustili zase rovno hrať, prostě, ale já nevím přesně, co znamená u gunnerovi tyto věci. Já vím všechno možný, já nevím, co tam máš všechno na volení, to je různý. Mm-hmm. Co to tam dáš. Různé prkotiny, docela je to jedno, co tam hodíš. Náraz. A jedno. Z ktorej strany ale hlas? Z pravé. Tam, kde nic není. Toto je náš? Nie. Doľava, doľava, doľava. Stačí. Stačí, stačí, stačí. Uh-huh. Zničil jsem jim light engine. Myslím, že se ta loď za chvíli začne otáčet. Myslíš správně v tom případě. Sakra, já už na něho nemám range. Nejdeš dole, proč jdeš dole? Protože máme zničený balón. Skôr by som povedal, že to je proto, že si stlačil lesko. To je balón, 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 balón a armor. Já nevím, kde jsou. Myslím, že nám to právě vyfoukne všecko. Jsme mrtví, je to tak. Ne, ještě ne, ještě ne. Balón opravu. Kde je zasraný balón? Nahoře u mě. Už vidím. Nikdy nechod dole, ty si začali z dole, prostě nestlačuj esko, esko není brzda. No. Balón byl rozbitý, já za to nemohl. Ty jsi šel dole ještě před balónem. Hen tak rychle jsme neklesali. No, je to ťažkalo, takže možná je hej. Ale tuto zbraň jsem dal úplně nějak do úplným failom, prostě toto je úplně na hovno, toto zbraň z toho... Ani nie. Cože? Ale je to divná zbraň toto prostě, no ale dá se s ňou. To si můžeš navolit sám, jakou tam zbraň chceš mít. Ty máš na výběr z pár zbraní. Mm-hmm. Já vím. To jsem pochopil, jako já ty hry celku chápem prostě len. Je nějakou nač... Je, květinka. Jo, ale tak květináč, ne? Máme tu květinku. Prináhle, že budeme hádzať po nich květinky. Pivo. Chlapi, pojďte na pivo. Pojďte, dajte si so mnou pivo. Tu máte pivo. Všetci dáme po pive prostě a bude sranda. Bude nám jedno, aj že keď zdochneme. Hej, Valštejne, prestan tam byť vlkoholík, poď si dať pivo. Ale nejakí tí námorníci. Ideme, dáme pivo prostě, no. Na čo, ako ste sa mali dneska? Dobre. Valštejne řídí, to nevíš. Počúvaj ma, Firo, Firo, stoj. Pozri sa na mňa, Firo. Ty máš na ksichte záchodovú dosku. Dobre, no. No a teď se dívej, co bude na obloze. OK, choď šoférovat prostě, dostan se nám tak, aby jsme s levým bokom byli proti ním prostě a jdeme do toho. Jdeme no, tu likvidovat lidi. Hlavně tím předkem. Nepředu máme všechno. No. Toto tu na vedle těba, na levo od těba, si můžeš obriadit aj ty. Já jdem na ten vrchný mostík prostě a tam budem riadit prostě ty dvě zbraně. Ty len šoféruj.
Michael, sedí si tady do toho tam dole pod... OK. Letím. Fuck. Fajn. Jop. To je ta hlavní zbraň. Vypadá celku cool. Škoda, že se nemůžeme střelit do tej vlhné blbosti, to by byla sranda střelit sám seba. No, kde jsou? Tamhle je někdo. Nešlo mi jich spotnout. To nemusíš. Jo, máme spotnutých. Nevidím ich, už ich vidím. Ahoj! Wow, trafili jsme ich s tými mojimi raketami, alebo s tými tvojimi? Skôr s tými tvojimi. Aký to má ta hlavná zbraň prostě dostrel? Jo, to já nevím, já ani nevidím, že by to něco střílelo, takže ono je to nějaké pofidérní, tak co? Já bych řekl, že to ani nestřílí. Dobré vědět! Hoří nám armor. Ne, to se ti zdá. Ne, fakt hoří. Dobre, tak ono to ani netriafa. Potrebujete tam pomoc? Asi nie. Ani ne. Mimochodom, fúkol som si to do popolníka. Je to sranda v celku. Střílejte do předu, rychle. OK. Ahoj. Aha, už viem, ako to strieľa. Strieľa to v celku silno. Jo, je to? Však nevidíš tie čierne hovna okolo nich? Myslíš, že je to ono? Jop. Myslím, rychle že... dopředu. Myslím, že tam něco hoří, ale to je hodně. Jasně, pohodě. Joj, ty vole, to je jak zbíjačka. Co to je? Doleva. Ty jo, jdu. Už nemusíš, ne, já si to tu opravujem. Můžeš jít na naraz, kludně chod na naraz. Sakra. No, super, Michael. Já to nestíhám opravit, já to opravdu děsně pomalu. No. Jo, dobré. Já mám buffovací kladívku, že bych ho vyměnil. Asi jo. What the fuck? A já jsem chytil obrovský požár. Čo, Firo? No, to tam nedoletí určitě. Ty oči. Ale ty černé sračky vyzerají skôr, jakože to funguje jen tam. Firo, uhni. Tak narazíme, no. A já tě blbosti, snažte se. Jo, Firo. Já žijím, ale Fira. Fira rozpadl naši... Fira spadl. Já jsem spadl tam, kam jsem měl. No ale kde jsou? Jo, tam něco střílí. Tak jde nahoru. Fira, opravím ti hlavu. A kdo to šoferuje? Kdo asi? Já jsem myslel, že běžíme bez šoféra. I to je lepší. Jasně. To jsou naši. Zapni tam ten, tempomat a pojď nám pomoct. Tempomat, tak musíš mi najít nepřítele, chápeš? Já se snažím. Já to říkám Firovi. Tamhle. Počkej. Vepředu. Spotnutý. Pravno. Před náma. Zapni tempomat, sedni do něčeho a pojď střílet. Tempomat už běží. Tato hra má občas se rozhodně vykopnout prostě za té zbraně bez toho, že by som si to tam klikol tak alebo také a čo. Do toho. Tak ty černé sračky neboli asi z hentej z velké zbraně, to byly z této zbraně, jako vidím. Ale ne, on střílí ten borec dole. Holy fuck. Tak ten to schytává. Jo, dobře. Nice. Konečně. Tak a teď kde další? Tamhle vepředu. Jo, tam vzadu. No tak už mi tady tu zbraň, však stlačám Ečko jak šialený. The fuck? To jako ho to tedy nemohlo trafit či čo? What the fuck? Ahojte. Posíláme vám pozdravy. Dobre, ideme do nich slušně. Nebo oni do nás. Jo, Michael je vedle mě, co? Jo. Dobře. Zničili mi tuto havadzinu, sakra.
Ježíš, já mám problém s armorem, ale to je obrovský. No musíte to rychle, opravdu to, máme šanci zničit. Nemáme. Já to nesmí jde opravit, no, tady se pomalu. Co jste to za posádku? Co jsi to za kapitána? Já mám blbý kladívko. Já řídím. A kde máme vlastně oni? Tak. Armor. Dole, úplně dole. Úplně dole máme armor. Jo, tu je armor. Dobré. Dobré, vidíte, tu jsou motory. Dobré. Ale tak já jsem aj tak gunner, mě to nemusí trápit. Proč, keď jsem gunner, tak tento na, tu na ten saju hovno, záchod a ne, tu potřebuje prostě být stále na mojom pozici, jako? Takže to engineera nemá co dělat. No, však nemá co dělat, to jsme viděli před chvilkou, hory tu, a ne, on nič. Sakra. Kde jsou? Sorry, ale střílím do naší lodi, určitě to nevadí, že jo? Ne, nevadí. Občas tady uvidíte nějaký hnědý nečer. Projíždíme prachem, pozor na motory. Já jsem to dole. Saj, prosím tě. To se opraví samo. Jasně. Jasně, však už to samo opravujem. Oh, tak. A kde jsou nepřátelé? Támhle. Počkej, já jdu baníc na půl dalu. Spotněte, prosím. Tak stačí otevřít oči a třeba jí. Move! Dude, you are engineer. Kde je kdo? Vepředu, jsou dva. No spotuj. To zelený bude bolet. Tak mi to řekni, ne? Že jsme netrafili to zelené. Tak jo, tak rychle vepředu jsou. Ale jsou na nás dva. Michael, že to nic nedělá to dělo. Vůbec. Já jsem to tak říkal. Já si myslím, že ono to má strašný dropov těch oných kuliek. Že to střílelo len na blízko, bacha zelené. Mne zničili tu hlavnú zbraň, pozrieme sa na armor. Armor. Už to liečíme, už je to v pohode. No, jasné, už sme v pohode, úplne, vidíte, totálna pohoda, všetci v pohode. Mlátime tu do toho, jak sa dá proste, ale všetci sme v pohode a teraz to horí. Dělejte! Jo, jsme v pohodě. Úplně v pohodě. Patnáckový oheň, úplně na nule. Jste posádka. To dělo nevyzerá, že by malo malý range, já jsem byl prostě brutálně blízko jiné lodi, prostě asi 3 minuty a tiež to nič nerobilo. Jsem myslel, že ty čierne sračky, prostě to bylo ono. Firo. A byla hentá zbraň. No. Uhni. Sakra. Tamhle jsou. Firo opačně. Nevím mi to trošku. Ty je nevidíš? Trošku to tady dýmí, že? O? Padám na Michaela. Já to nechápem. O? Zarec. Pozri se na string, kde jsi stál momentálně. Tak Firo, běž střílet ty vodo. O kam? Ty musku. Počkej. Máš tady. Je to zničený. Pavačka, ono hoří. Toto sa prosím, doprava. No už ideš moc. Ja som potreboval, aby si sa mi natočil na ten Tony, a nie aby si mi proste otočil o 360 stupňov ten Tony. No tu už je úplne všetko pokazené, ja sa idem starať o armor. No jasne, ale to je ako, že tady máme dva enginy a to, že ako sem tady, to nic neznamená. Ale však prosím ťa, pozri sa na toho druhého kreténa, ktorý tu opravuje zbraň. No však jo. Čekaj. Navyše zbraň, ktorá nefunguje. Vy si furt na něco stěžujete. No na toho trola, co tady máme v týmu. Máme ten krásný ohňostroj. Toto neopravím nikdy, bohatstvo. Myslím, že nám právě spadl armor, já už ho nebudu opravovat. Tak čau. Uí. Dovi. Sakra, já jsem nestěl ani vyskočit. Jsme dobrý. Takže, achievement unlocked. Tohle určitě nevohodnotím. To ne? Toho show Jobita ne. Je vohodnotil, ale. No vidíš, super, děkujeme, strca. Oh, bože.
ploče za Nobahento, prostě furt se hrabal za zbraně. Oh, 16 lidí, wow. No. To si zní nějakou zbraň, která buduje. To si musím zapálit. Tak po takéto hře, what the fuck. Zober si zbraň, pozober loď prostě, akou chceš. A hlavně zober si ty, prosím tě, pilota, lebo Fira je z nás nejlepší pilot. Ne. Fira aspoň tuší, čo robí. A hlavně daj nám tam nějaké normální zbraně. Skoč tam, Fira. Rychlo. A co chceš? Daj mi něco, čo strieľa celkově dobrou diálku, ale může to být čokoliv prostě. Já dokážem strieľať z čohokoliv prostě. Já mám nejradši to, že musím si změřit 20 metrů před ten tank prostě, či tank, či to už mi drbe. Tak to jsou ty naše slavné kulomety, které nestřílí, tak ty tam asi nechceš. Muselo to něco dělat. To nedělá teda nic. Ne, tak mi tam jedno hoď. Ježiš, já nebudu kapitán, já jsem inženýr. Proč máme zase dva ty? Protože máme zase idiota v týme. Daj poriadně veľa zbraní, aspoň keď tu máme dvoch gunnerov, 22 gunnerov, zase tu budeme mať bohatstvo. No, mělo by to jít, jdeme, ready. Tak ať ty to smazí inženýr. A tak musíme počkat, ještě jeden tým není vůbec naplněný. Ale já můžu být taky inženýr. Pojďme všetci být inženýrmi. Kde si já pozrem ty hovadiny, čo môžem mať prostě na tom inženýrovi, teda ako to funguje? Máme, že dáš role. Už to mám. Takže, to prvé je extra zvýšená váha guliek. Ale likviduje to vlastně ten oný turret a zmenšuje vlastně potom rychlost vlastně toho otáčania. No hlavně si tam dej ty věci nějaké. Já si dám tohle. Jo, tady můžeš mít i to jiný kladivo. Jo, však dej si to úplně to nejtěžší, ten rubber mallet. A potom si k tomu dej, já nevím, třeba ten francouzák. Emergency parašute. Tak jsem nestihl. Emergency parašute. Protože když mám prasný balon, tak abych zpomalil pár. Tak to by se mi v případě Fury hodilo. Když by to nebudete stihat opravovat, balon nemusíte opravovat, já dám ten padák právě. Ale po tomhle bychom mohli zkusit zase jako jinou místnost kvůli jiný mapě. Jop. Nechce se mi prohrát tuhle mapu. Dobrý nápad, tuto loď mám rád. Tahle roď je strašná. Tato je vynikajúca. Čo si nám dal dole? Toto je super, čo si nám dal dole. Tieto dve, co poznám, ty sú tiež super, proste no super. Tie dve druhé, čo si nám dal dole, proste ty sú tiež super. Dobre si vybral zbranie. No a jedne sú takové kulomety, co to vystřílí a potom vlezeš k druhému a budeš střílet zase. Tu nám máme ten kulomet ďalší. A čo máš ty na mostíku? Tiež hento, dobre. No, ok. Ja sa do rozlíže. Ja sa nudím. Takže poďme na to, proste tentokrát úplne super pro štýl. Ale nie, teraz to už myslím vážne, lebo túto loď poznám, proste viem presne ako všetko, čo funguje proste. Takže, Valčine, ty si inžinier, že? Jo. Takže ty máš na starosti spodok aj vrch proste, ale spodok si budem snažiť proste opravovať sám proste ten motor zadný. Tie dva malé motory. Na armor a potom až tu. Takže ty máš všetko na starosti a na spodné poschodie nemusíš loziť. Na spodnom poschodie. Já tiež dávám spoty prostě, jak se bude dať. A musím bokem vždycky. Jo, samozřejmě. Jedno z kterého boku. Já mám. Že na jedno máme okulomet víc, ale to... Jo. Tak či tak ho nemám toho osvětlať, keď oni bude stále opravovat, sorry, že zývám. A trošku přibrzdím. A tak nic. Bouška, to nevadí. No. Škoda, nevadí, prejdeme cez ňu, však čo, ja som tu dole, ja vám opravím tie motory hneď. Všetko bude v pohode. Aha, motory. Dobre. Takže. My sme medzi vodnýma, že jo? Ale práve čímo... Vidím, osedlajte niekto, ja idem osedlať ten na mostíku kapitánskom. Idem mu to tam narvať. Idem tam dole, to je jednoduché.
Já si stihnem prebehnout. Aha. Napravo. Vidím, už tam bežím. Nemal jsem jít hore. Choď ještě viacej uhol, ak můžeš. A nechod dole, choď hore, skôr. Dobre, tak teraz z druhej strany už tu mám osedlený kanón. Dobre, tento som vystrieľal, ideme na tento. Sice ich nevidím, ale schytávajú poriadne. Tento sa mi akurát dobil. No, teraz už ho mám mimo range, proste je rýchly ten bastard. Jak si mi to nechcel otáčiť? No. Strašne pomaly mi otáča tými zbraňami. Musím opravovať zbraně. Horí na motor. To až tak nevadí. Ty vole, koľko budem ešte opravovať to dielo? Co na nás kvíli oheň, ale... Bože môj. To opravuje pekne dlho. Kde je tá loď? Počkej, to bude možná tím, že já furcouvám. Aha. Já nevidím, čo mám strieľať, prostě spotnite to někdo, jak to vidíte. Jo, mám to. No. Nestihl jsem to serverem. Ale a víte proč? On řekl jeden důvod. No. My jsme jako jediná loď proti těm dvou. Oni mají dvě lodě a my máme jenom jednu loď. Vidím. Ale jim se teraz naplňala tiež už. Nám se teda naplňala ta druhá. Takže proto jdou oba dva po nás, my to nedáváme. Zjavně jsou to nějaké balancové problémy. No. Sakra, to nebylo solidné. Levo. Dobre. Vidím ho. Nice. Poďme na tú druhú, tá druhá je naša, tuším. Alebo nie? Jo, tá je naša, kde je tá druhá? Jo, vidím ho. Spotnutý je. To bol asi ten, co sme teď zabili. Nevidím ho. Jo, už ho má spotnutýho. Ako ja ho vidím, ale nevidím ho v mýrytku. Dobre ideš, dobre ideš. Sakra, toto, s týmto ho netrafím ani za boha. Toto sa strašne ťažko otáča. Potrebujem, aby si išiel doľava. Aspoň myslím, že doľava. Jo, dobre, ideš. Ono mi to nestrieľalo. What the fuck, ideš moc doprava, doprava, doprava. Hej, strašne divne sa chovajú tie zbrane. Tá loď je celá nejaká dodrbaná, mne nejde otáčať zbraňami vôbec. A pritom boli v pohode. A tieto zbrane mám úplne zničené a nemám tu... Čím strieľať teraz proste, a kým to ja opravím, tak to sa nedá proste. My potrebujeme dvoch inžinierov proste, ale stále máme v týme toho jedného idiota proste, ktorý potrebuje ísť za gunnera a nespraví nič. Pozriem chat. No jasné, zo strany, ktorú akorát opravujem, my strieľajte. To je náš. On do nás strieľa náš. To je náš. Ale to nevadí, on mám ten kouký. Tak ale niekto po ňom išiel proste s plameňom tam. Alebo to išli po nás a ja som videl len ako prechádzala plameň cez nás. On fakt mňa strašnou potrebuje za gunner na tej vode. Ja to nechápem, či tu všetkým úplne drbe proste, že nechápu už ako funguje tá hra. Však tá hra je úplne jednoduchá. Dvoch inžinierov, jedného na vrchnú palubu, jedného na spodnú palubu proste. Ja strieľam, ty opravuješ. To stačí jenom jeden strieľať. Ten obstará 2 km na jednej strane. Presne, však to úplne stačí, proste vystrieľaš, prejdeš na druhý, vystrieľaš na a prejdeš na prvý. A jeden engineer na armor a druhý engineer na balón samotný. Dobre, takže... No, ako vidíte, proste je to také blbé. Tak aký sú vlastne zážitky z týchto hry? Vynikajúce, ja som spokojný proste z toho hru, ale hrajú to kreteni. Ako každú hru.
Ako každú hru, proste vážne, choďte si zahrať Call of Duty, proste na čom budete nervačiť, na tom, že nikto nevie, čo robí. No, to znám. Kde je tá druhá loď? Neviem, hľadám ju. A bola tam taký... Tamhle. Ušívam. Spod, jo, vidím ju. Už je. Pomôžeme kamarádovi dole. No, kdyby sa nerozpadl. Oh, jde po nás. A nejde nic po nás. To je jenom Fira řídí. Ale jenom Fira dělá Need for Speedy z tohohle. Jo. Yep. Pojď bokem. Fira dělá Need for Zeppelin. Ano, tak nějak. Pod námi je jeden. To je jedno, jo. Levý bok. Ještě blíž? Jaký pravý bok, když oba jsou na levém? To je kam levém. Ty jsi říkal pravý bok? On myslel ten druhý levý. Aha. nemůžem range, mám špatný, hej, netoč to. Jo, je tu há jedna. Já se zažím k němu. Jdu po tý poslední. Nechápem, jako henta ho netrafila. Jo, do ní. Díky, že mi osedlávaš zbraň bez toho, že bys mi o tom povedal. Boha, toč doprava. Sakra. Stačí, ja keď ti poviem toč doprava, tak stačí, keď trošičku potočíš, nie úplne proste, že začneš doprava. Ja len to mám jemne proste mimo oného. No, teraz sme perfektne, díky, perfektne, ostan tento uhol. Rýchle do ní. Teraz chod doľava trošku. A on sa to nechceš otáčet. Bude možná tím, že nám hoří balón, ale to je jedno. No dobře, no, tak jo. To je tím, že nám zhoreli malé motory. Tak ono tady hoří skoro všechno. To je to, že já mám špatné kladivo a já jsem si ho nestihl změnit, protože mě to hodilo rovno von z hry. Potřebuji pomoc na opravování armoru a to hodně rychle. A ten je už dobrý. Jo, úplně. Tak jo, jdu na motory. Budu ti rychle pomoct, ať je opravený. Nahoď se. Jo. Dobré, já vám zapněm kameru. Ježiš, už zase přes prach, jo. Ježiš, nevím, proč vždycky, když zapínám kameru, to trvá tak strašně, strašně dlouho. Počkej, jak jde vlastně? Bože. No, hurá. Kým se načítá ta kamera, to trvalo. Dobre. Elixir je za náma. Priamo za nami. Ja ho vidím. Máš ich spotnutých obi dvoch, dvaja sú za nami mimochodom. Stačí, keď zabrzdíš na mieste a otočíš sa do pravého boku. Asi takto. Sakra. Jo, dobrý. Oh, tamhle, jo? Fuck, teraz ma vyhod z hry, úžasný nápad. Sakra, armor. Opravuj. Armor. Boha, pridrbaný idiot, zobere si gunnera proste a nestihne mi opraviť ani zbraň proste. Máme dve zbraně na boku a on si sem potrebuje dobehnúť, bože. Nenávidím toto proste jednoducho. Okamžite jeden z vás, ak má túto hru, proste okamžite mi píšte na Skype. Proste potrebujem štvrtého človeka do týmu. To 25 gunnerov potrebujeme. Hova, prvýkrát rageovať na hre, tak to by si mal so mnou zahrať Dotu. Proste vážne, toto je moc. Dobrý. Si tu mám opravovať zbraň 2 hodiny kvôli tomu, že mám proste v týme dvoch gunnerov, ktorí sú úplne zbytoční. Toto je nepriateľ, ste si istý? Dobrá. Sakra, pomoc. Sme dead. Pomoc, rýchle. Firo. No jasné, proste, gunner, proste, čo nám tu pomáha? Fuck you, puta. Ja to im opravujem. Doprčiť, teď som slezol. Ja na vás kašlem, dovidenia. Ja to nemôžu. Už ste buchli? Ešte nie? Dobre, tak skáčem znova. Už buchnite. Ja myslím, ono to ešte vydrží dlho, když bude to... Jo, vydržíme, veď opr, opravujem. Rýchle, oprav, na max.
dvoch gunnerov proste v tejto hre, nič viac, proste vyhrávate vždycky, keď máte dvoch gunnerov proste, pretože jeden gunner strieľa a druhý gunner sa absolútne nudí a nám tu horí všetko, čo sa dá. No, sme dead. Hej, už jo. To není rage team proste, mne vadí iba jeden tento random blbec proste, ktorý si potrebuje dať tiež gunnera proste na loď, ktorá má v skutočnosti dve zbrane na strane. A aby som vám vysvetlil proste, prečo mi to vadí, dívajte. Vystrelám kompletne všetky náboje. Presadnem. Dokonca do špatnej strany presadám. Sadnem sem, vystrelám tu jeden náboj, druhý náboj a už to zase prebíja proste. A zase idem sem a môžem vystrelať všetky náboje proste. A znovu vystúpim, nasadnem sem a už môžem vystreliť si odtiaľto proste dva náboje. A zase proste, to je všetko, čo človek potrebuje spraviť. No, ale tento tu nemá čo robiť proste. Čofiro. Je taký súkromný. Tam máte romantiku, idem za vami. Ahojte. Ahoj. Ježiš, Majko přišel, tak to čau. Tak sa maj. Ja idem nahoru. Ja som tu sám. Nevadí, aspoň mám dobrý výhľad. Ja idem dole do svojho podpalubia, tam ma to baví najviac. Sa budem tu na rozprávať s motorom. Čau motor, jak sa máš? Á, akurát si sa rozbehol, tak sa máš dobre, čo? Jo, ja som ho zapol. Surovo ho bolo vidieť rozbehnúť. Čo říkaj, som ho zapol. Zabije ma to, keď do toho skočím? Nie, škoda. Á, to je dobrý. Mohlo by ma to rozsekať a úplne na sračky proste, že... Ale možno aj niečo narazíme, ale neviem. Á, bože. Tento jeden random proste týpek nemá chybu. Ja idem proste a približ sa k tej lodi a na ňu preskočím a budem ich tam mlátiť proste kladivom. Tak Michael, vytírať tu, vytírať tady pekne pod palubí, nad palubí, šup šup šup. Som radšej skočil cez palubu. Prosím ťa, čo chceš, ty na nejaký posratý technik ide rozprávať so špecialistom na zbrane. No vidíš, ďaká mne sme vyhrali. Tak to, ja ho lajknu. Jo, lajkneme toho borca komandra. Jasné, určite. Idem lajkovať ostatné týmy, škoda, že to nejde. Jde, mi to jde. Mne ne. Ale docela mi zajímavý, kdy dostanu rank 2. Hej, jdeme teď na tu novou mapu. Jo. Tak já to líbnu, teda ten meč. Michal je môj kamarát na Dote a tam majú hero aj schopnosti a kde. The fuck? What the fuck? Čo som práve čítal? To nežeš. Lokace zase Evropa. Jo. A dáme... do Jellymaster's Game, jo? Počkaj. Lokácia Evropa. Jellymaster som tam. Jo taky. Jo, aha, tady. Tady. Já jsem inženýr. No. Já budu co? Já budu gunner. Michael, vem si něco jinéčího než gunnera. Kludně. Tak já si teď vemu toho. Ale nám sem zase hodí jedného milión toho týpka proste, ktorý bude gunner. Viete čo, nehajte to fakt proste na kapitána, nech si on vybere proste čo chce, lebo... bude to hobu, keď dostaneme nejakého blbca, ale rozhodne to bude lepšie z hľadiska posádky. Hele, už ho tu máme. Creepy. Kľudne, Mišo, Mošibo. No. Tak ako tú moju prvú hru, čo sme hrali proste teraz s Valdštinom, sme mali šikovného kapitána. Mhm, to. Mhm. Právě proto jsem to vybral. Konečně něco jiné. To se budou... No, ježi. Konečně jiná mapa. A dobře to vypadá. Celý oranžový a červený. Pozrme se na kameň. Aha, kameň. No, kameň, ne? Ale už vidí. Do prčic, kdo se tak rychle otáčí? No tady ten kapitán. Zdarec. No ten troll. Jak jsi se tam dostal? Je, tak co? Sakra, kam tu jede? Poprčit. Ha, ty jsi spadl a já jsem stále tu. What? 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 What the fuck was that?
Michael kazí se portul. To keby si viděl prostě ten, co se právě děje na streame. Já jsem skočil, začal jsem padat dole a zrazu jsem se portol na nějaký rebrík. What the fuck? What was that? Myslím, červuje. Že právě narazíme do roury, ale nechce na to... Ty vodo, to si dělá srandu, to si dělá... To si dělá srandu... Firo, co to děláš? On zaparkoval, ale... nič viac. Já ne, to ten borec. Aha. Ten borec, ty jsi ten... u kormidla. Ano, protože já to chci vytentit z toho, on neumí nějak moc řídit. Však ano, proto jsi zabral kapitána. Čau. Ne. Hele, tamhle. Chalani. Chalani, pozrite na mňa. Kde seš? Tu, hneď vedľa teba. Seriem na vás, ja som horolezec. Dobře, teď ja. Ja som tady. Aha, tam sa dá preskočiť ešte vyššie potom. What the fuck, kde tu sem? Dosť, my tu lezeme. Uhy. Sad, musíme dostat na top tej lode. Michael, to je sakra. Fuck. Sakra, já se seknu. Aha, našel jsem zkratku. Ty vodu! A nechci vám na to kecat. Ty vodu, Firo. Co? Ty jsi to měl řídit. A ještě napíše sorry. Jinak je tu super zkratka, keď se postavíte sem, můžete jít až na spodné poschodě, tady je to. Ale to je dobré, abyste to věděli, lebo sem se dostanete rovno k motoru. Jste tady jenom my tři a já nejsem komandr. Vaše, ty jsi komandr. Já nejsem komandr. Jsi? Sakra. Já. Takže. Už máme nějakého borca. Držte si potěši. To, co říkal. Já vím. Já jdu dolů, nadělal, teď. Ty jsi no. Engineer, uteč. Zase, engineer udělá. No ale keďže už je 9 hodín, chalani, tak dohráme túto hru, čo už bude trvať dlho, možno 15 minút proste a vlastne potom ukončíme ten stream. Nemal som ani začínať už túto hru, proste nevedel som, že je toľko hodín. Strašne rýchlo to ubehlo. Fuck you, ja jem horolezec. Jak sa povie horolezec? Climber? To je hrozná posádka. Nie, ja som super. Ty si hrozný. Hele, hele, hele. Dobre, a mohli by sme už začať fajtiť nejako. Dobré, tento je náš. Sorry, já jsem se teď díval na Skype. Dole, potřebujeme znížit výšku. Dobré, super. Narazili jsme, dolů. Říkej to našemu inženýrovi, který tam je. Jo, tu máme tu toho vazinu. Nevím, kde to stojím, ale stojím na dobrom místě. Sakra, proč to nejede? Protože to je rozbité. Protože engineer je udělá. Aha. To moje. Bože. Co nás tu střela? Ježíš, dohořství. Vepředu, pojďte tady. Tady vedle nás. Jaký? Opravujem, co se dá. Kde je tam ten doný spodný blbost. Tam jsou malé HPčka. Dobré. Toto je halo. Upravené. No. Hoří nám armor. A sakra, what the f... Mne sa prestala hýbať myška. Tož. OK. Nefoukej, nedouším. OK, už mi ide myš. Ja bym to chytlo trošku, ale to je jedno. Dobre, už opravujem armor. Prestala mi ísť ničo, aniž myš. Kde je to? Je, tam je za náma. Dobre, toto je opravené. Bravo. Jo, už vidím. Opravujem motory. Dobre, motory sú spravené. Dobre. Skontrolujeme ešte motor, dobre. Popravíme toto. Balón je v poriadku? Jo, vidím, že tu máme problémy s nejakou zbraňou, tak idem opraviť tú zbraň, keď mám čas. Sme chycení harpunovo. Nic sa nedieje. Pohodě. Prekusnite ju. Armor. Cítím. Jenom mě vláčí kam chtěj. Ano, a nemůžu do nikoho střelit.
Dobre, toto máme opravené. Toto je tiež v pohodze. Toto tiež. Už sa na ne točím. Ja vám hovorím, že ono sa najrýchlejšie opravuje zbraň práve tým kľúčom proste a... Sakra, vyzerá na armor, čo? Wow, armor. Proste dvaja inžinieri to najlepšie. Dobre. Takže vlastne chodíte, upravujete tú loď proste pre tých, no a stíham. Fuck you, bitches. Dobre. Dobrý, to si dáváme. Když si to vôbec nedáváme. Ale tak aspoň žijeme stále. No. Postaraj sa o ten balón. Staráš sa o balón? Ja? No. Proč ja ho řídim? Tak ale však, sakra. Kto je druhý technik náš? Ja. No tak neži, hlavne my nemáme tretieho člena posádky, pretože to sú to všetci vyhrabaní. Máme. Štvrtého nemáme. Máme. Nemáme. Sakra, opravujte. Nestíham už. Balón, všechno. Nestíhal som už. Furt to horelo, furt to zmizlo, furt to horelo. Firo, ty si strašnej. Ale ja som gunner. Ale však my sme traja v týme. Aha. Tak to ano. Traja! Ne, 4, podívej se, co tady běhá. Tam dole, co udělá teď. Takový hráč jménem Johna, je to engineer. What the fuck, mě ho neukazuje na onom, na soupiske. Jo, tak je ne, asi ano, on tam není, ale... Aha, však to je AI gunner, to máš oné, bota. No. Hej bot, kdo ti sem dovolil? Zmizni! Mizni! Fuck off! Ale vy môžete prebrať botovi oné zbraň. Ale ja ne. Sakra, střílejte na to, kdo nás hasí, teda kdo nás zapaluje. No tak skôr radšej sa starajte o armor. Áno, on nás bude hasiť, určite. Ty si zblblej z toho. Nehraj to tady. Nehraj to tady, jo, kde je tady dvojka level? Závislak. Máš dvojku. Dvojku máš. Teď mám židičku, co... Máš dvojku. Máš dvojku, co kecáš? Si z nás nerob srandu. Kde? Si závislý. Si to priznaj. Pre všest už stával, aby si to mohl zahrát. Otoč to doleva. Já to točím, ježiši. A dej to nahoru a ne dolů. Tu máš, opravím ti ono, ten tvoju záchodovú dosku na ksichte. Hory na money, balon. Dobre, dolů. Tak s tím něco dělej. Dolu. Jdu! Tak to chvíli trvá. Ani ne, keď vieš kade. Bo ne, čo to leva, to leva, to leva! No tak teď to bude podělal. On mohol být mrtvej. Michael tady skáče. Neskáčem, ja to tu opravujem, buď ticho. Jo. Ja nevieš, čo je opravovanie. Ešte dolu. Ja jdu dolu. Dobre. Tak som išiel úplne dole. Ale ja by som s lodí. Mňa to zaseklo nejako divne teraz. Ja jdu dolu s lodí. Dobre, toto je všetko v pohode. Za chvíľu sa rozpadne. No, nám to dalo bota nastálo pomaly. Pohni. Opravené, co tu máš. Štvorka. No, dělej do nej, Firo, dělej. Dobre, tak toho netrafím, pretože to sa šoféru úplne šialenie, že zapozeráme po lodi, po ktorej nemôžeme pomaly strieľať. Čekaj, ja idem dole. Dolu, dolu. Ja tu dolu. What the fuck je to? Žer! Žer si to, alebo. Potrebujeme uhasiť to, armor. Pracujem na tom. Hej, balo noži. Balón musíš mať na starosti ty, ja ho nestíham. Ale ja nejsem engine. Ja som engine, jdu na balón, ale nikto musí teda chvíli řídit. Ja jdu řídit. Ja ho už opravujem. Už to mám. Uhni. Čakaj, to nejde dolů. Teď som už... Uteč! Ó, horíme v armor. Wow, tak to som zachránil len tak. Ó, výborný, najzachránil. Fú.
Ano, záznam bude. Armor, jo, tady je armor. Sakra. What the fuck was that? No přesně. Balón! Sakra. Ježiši Kriste, Fira, jak to řídíš? Ty si řídíš. Fira, nás to pleskalo skalu. Koľko to je? 3-0, za chvilku prehráme prostě a potom už vlastně končíme. Takže pre tých, čo ste vlastne prišli, teraz možno tak úplne neskoro, tak toto je vlastne Guns of Icarus. Vlastne, ako sa to dá nazvať? Čo toto je vlastne? Stratégia, akčná hra? Ja neviem. Dá sa povedať, že to je aj stratégia proste, že to je aj tímová hra proste. Simulátor. Ale hlavne je to simulátor čoho? Vzducholodí. Je to, dá sa povedať, že to je niečo skôr ako simulátor tímovej práce proste na tej vzducholodí a tak. Takže kdo mi tam sedí? Budeme to hrávať častejšie, pretože už to máme takto traja, máme takú partičku proste. Hľadáme jedného nového člena, takže dajte vedieť v komentároch proste buď teraz, že už to máte, alebo mi dajte vedieť proste buď v správach, alebo pod uploadom toho záznamu. Včerajší záznam streamu sa objaví dneska v noci na mojom kanáli aj s týmto záznamom. Wow, wow, žer, žer, žer a nechaj si aj na zajtra. No tak, ešte, prebíjaj, prebíjaj, prebíjaj. To už je balonky. Pojď, pojď, doprava, doprava. Nice. Jo. A kde je teď ten druhej? Sedem pozrieť na naše, jo, ne? Dobre, toto je v pohode. Levo, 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 úplne v levo. Pojď do leva. Žurťo, žurťo snajperkou. No tak, tá snajperka prebíja pol roka. A nedá sa s ňou poriadne hýbať. Preto je to asi sniperka. No, ja tam nemám range proste na to, Fira, ty máš hento, dobre. Všetko je v pohode, ideme sa pozrieť, balón nám pravdepodobne začne za chvíľku pukať, keď po nás začne strieľať. Toto AIčko nech ide do prdele. No, no, no! Doľava, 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 moc doľava, moc doľava, moc, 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 ešte viac, ešte viac, ešte viac, ešte viac, no. Super, som. Už to bude. Som v range, už ich tam šajbím, už im to tam dávam. Jo. Krásne sme ich pokropili. Šikovná posádka, teraz nám to ide už proste, chalani. Chválim vás všetkých. Jo. Dobrý ste. Horí nám to tu. Balón, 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 balón. Wow, armor. Snažil sa z toho vybruslit. Bože, tak to bol akčný jump. Sakra. Jo, před náma. Dobrý, dobrý. My sme si to všetko. Je armor v pohode? Áno, všetko v pohode. Není balón. Čak, armor je ale v pohode. Ale ja říkám armor. Takže, ja som tú hru včera objavil a my sme si ju včera večer všetci kúpili, takže asi takým spôsobom sa vlastne sme sa dostali k tejto hre, lebo ja som ju včera videl a vedel som, že to bude halus proste na takéto hranie, prečo som sa prepadol do motora. Surové, mne sa podarilo prepadnúť donútra do motora. No a nejaký pager. By mohli uhnúť tú hodinu, ne? Už je zlič, to možná to ešte vyhrajem. Možno ešte, hej, jo, horíme. Dobre, už je to v pohode. Tak s tým nieco dělejte. Dobre. Všetko je v pohode. Ja chcem im vyfúknuť balónek. Môžem po nich hodiť proste to kladivo? Jo, do nich, do nich. Ešte armory im zničiť. Kde sú? Hen sú. Ja to idem na vdelo. Nebo čo to je? No, toto sa nezohne. Doľava, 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 prosím, doľava. Dobre, nádhera. Brzy, brzy. Dole, dole trošku. Ešte dole, dole, dole. Jo, nádhera. 3-3, my sme to dorovnali. Jo, horí nám niečo. Počkajte, máme problémy dole v. Dobre, dole je všetko v pohode, skoro v pohode. Do nahoru. Fuck, prečo mi tam teraz nechceš vyskočiť? Opravujete to? Jo. Chcete? Jo, dobrý, super. Tak, kde sú? Ja idem opravovať tie zbranie. Tamhle je nejakej, takže dopředu. To vypadá, ano, to. Co ty tam lezl?
Moje. Načo? Máš to vystrelené. Ty si najdi jinou zbraň, máš na vrchnej palubě lepší zbraně, toto není zas taká dobrá zbraň. A je, to musíš jenom správně. Tak já to vím používat prostě, jako to není v pohodě, ale to AIčko nám tu otravuje mocky. Já jim právě vyfouknu balón. No tak ještě ji dodělejte. No tak počkej, musí to nabít, ne? Já už do toho pálím. To kdyby jsme tohle vyhráli, wow. Ne, mám jich v strele. Počkej, co nám to letělo přímo před nás? Vidím, už to tam oné. Už to jich tam decimujeme. Armor. Už tam běžím. Ale najprv uhasím balón. Sakra. Už tam běžím. Odsuď, sakra. Prostě to vyhodilo z kormidla. Dobrý. Dobré, nádhera, teraz jsme to savely úplným klačom. Takže super, že zakončujeme takovou super akčnou a kvalitnou hrou, prostě doufám, že to ještě vyhráme. Sakra, balón. Za náma. Potřebuji se otočit, balón. Sakra, rychle balón. Však já ho robím. Já s ním nemám čo spravit rychlejší už. Jak moc klesáme, ale no balón, hej, asi. Právě jsem ho opravil, už má polku HPčka, ještě ho doplním toho full HPčka. Jo, odtačím se. Je tady hodně kanon, no, to je jedno. Už tam běžím. To vydržím. Už dáme. Počkej, kde je? Už jsem tam, už ti to hasím. Kde jsem ty, krvole? Už si tam nasadni, máš ho opravený. Počkej, ale já potřebuji jít, kde jsou. Tam je něco levo. Kde? Nevidím nic. Levo. Vlavo pred nami? Aha, pred nami, vidím. Doleva. Dobre, toto sa tu absolútne nedá ovládať, proste dobre. Ja idem osedlať nejakú zbraň, na chvíľočku. Dobrý som tu. Takže si tu nebyl. Ja tu byl, ale neblúdam. Doprava, poď doprava. A stúpaj. Tak to se taky snažím. No, a doleva. Jdu doleva. Pojď. Jdu dolů. Dík. Jo, dobře mi. Jo, my jsme to vyhrali. Halus. No. Wow. Dobré. Tak, to bylo, počkej, že to tam píšete ještě. Epická výzva. Altom se robí ty vykřižníky na mape v Dotě. Neviem, či hráme teraz Dotu, toto sú otázky, ktoré si môžeš zodpovedať proste aj inde, to ti povie samotný nápoveda Doty, ktorá tam existuje. Takže, ďakujem vám za to, že ste vlastne sa zúčastnili tohoto streamu. Ako vidíte, bola to hra Guns of Icarus, budeme ju hrávať častejšie. Zaujala ma tá hra, proste budú z nej aj nejaké let's play na mojom kanáli. Samozrejme, toto je vlastne prvý let's play na tom mojom kanáli ako keby. Z tejto hry proste, ak máte záujem, kúpte si tú hru proste, rozhodne ju budeme v budúcnosti hrávať, to je prvá vec. Ďalšia vec, hra je momentálne na Steame v akcii, polovičná cena proste, ja som si tiež aj hlavne kvôli tomu kúpil, lebo ma zaujala proste a ešte, keď to je teraz v akcii, akcia trvá do 22. proste stojí momentálne 10 € asi 9,50. Takže ďakujeme vlastne všetkým proste, ktorí sa sem zastavili proste a pozreli si túto hru, dúfam, že vás tá hra zaujala. Ďakujem Firovi, ďakujem Valčine vlastne sa o to, že vlastne môžeme tu takto dneska hrať túto hru, pretože nám vlastne pomohol z zakúpením tej hry, keďže my sme nemali spôsob, ako zakúpiť tú hru. Takže ďakujem vlastne všetkým, ďakujem aj vám divákom. My sa uvidíme samozrejme na najbližšom streame, tuším v stredu, bude Open Region v SimCity, kde sa budete môcť všetci vlastne pripojiť a zahrať si so mnou proste, no a budúci víkend určite budeme mať jednom dni proste znovu túto hru a cez týždeň znovu prídu určite nejaké ďalšie let's play proste z tejto hry. Takže ja sa s vami lúčim, idem si už konečne proste zdať niečo na jedenie, pretože som dneska pomaly ani nejedol proste, no a lúčim sa s vami a ešte raz vám ďakujem za pozornosť. Majte sa, peace!